Vážení občania, milí poslanci, vítam vás na 15. zasadnutí obecného zastupiteľstva. Počet prítomných poslancov 7, ospravedlnil sa pán Jozef Baláš. Na dnešnom zasadnutí sa budeme riadiť programom otvorenie, kontrola plnenia uznesenie odpovede na dopyty poslancov, odpovede na dopyty obyvateľov z predchádzajúceho zasadnutia, správa nezávislého auditora z auditu účtovnej uzávierky k 31.12.2019, zmena rozpočtu číslo 1 z roku 2020, zrušenie uznesenia číslo 138 z roku 2018, prenájom nebytových priestorov pre detský folklórny súbor Juránek, prenájom nebytových priestorov pre stolnotenisový klub Borský Svätý Jur, odpredaj pozemku inžinier Milan Selecký a manželka inžinierka Lídia Selecká, odpredaj pozemku Anton Krajlinek, v pošte máme žiadosť doktorky Petergáčovej o odloženie platby nájmu, diskusia a záver. Alois Krajlinek, no? Prosím? Alois Krajlinek, nie Anton. Alois, Alois, som povedala. Chce niekto doplniť program? Ja sa chcem spýtať, či boli podpísané všetky uznesenia z predchádzajúceho zastupiteľstva? Nie, tri uznesenia neboli podpísané. Tak tie by sme poprosili vložiť teraz do programu a nám oni zase hlasujú. Do toho druhého bodu. Prosím? Do toho druhého bodu. Vložiť opätovné schválenie tých uznesení, ktoré boli podpísané. Do mikrofónu na hovorte, aby sme sa počuli. Raz, dva. Takže ja navrhujem do bodu číslo 2 zaradiť nepodpísané uznesenia predchádzajúceho zastupiteľstva na opätovné schválenie. Číslo neviem, lebo nám neboli oznámené, ktoré neboli podpísané. Ktoré sú to tie číslo? 173, 175 a 176. Dobre, takže tieto tri uznesenia. Ďakujem. Prosila ešte o tom, nakoľko tu mám aj dôvodovú správu napísanú. Hovorím, nestihala som, čiže ešte to prepíšem potom na čisto. Mám tu pár uznesení, čo sa týka ohľadom tých stavebných prác a stavebnej činnosti v našej obci. No, jak mi proste návrh je 1, 2, 3, 4, 5 uznesení. Potom návrh na uznesenia, čiže ja by som chcela vložiť do programu, len čo im neoznačím, alebo akým spôsobom. Bod programu schválenie uznesenia, alebo neviem, aký bod programu. Konkrétne. Ja to mám napísať, hovorte mi čísla. Toto nie, toto je nové pripravené, ale chcem ich, teda keď ideme vkladať tieto, tak by som vložila rada tieto, ako bol by to ako návrh stavebnej komisie napríklad. Dobre, ale proste konkrétne ten názov toho bodu. Áno, teraz, čo som pripravila doma počas dneška a nestihala som ich jednoducho už rozoslať, takže, ale súri to, takže potrebovali by sme to teraz. Čo, o tej sadnej činnosti sa dlhodobo rozprávame, len sa to tu nerieši, čiže už sa to dosť... Áno, tie už majú svoje čísla. Do rôzneho? Čo máte, môžete tu aj do normálne do programu, máte tu tomu teraz recie... Potom 11. bode. Áno? Áno.
Dobre, daj mi to tam. Pozvánka. A máte posledné tak ja neviem, buď to dajte miesto sedmičky, sedmička sa posunie 8-9 za to, no, že... Pani kontrolérka, nech je to naraz, lebo potom tam bude uvaž. Podpoštu, 12. Ja podpoštu, to dajte a diskusia, ktoré to záver sa posunie. Pokúsim sa to nejak zaradiť do toho programu. Ale takže... Musíme hlasovať ten program. Áno. Dávam hlasovať, kto je za zrušenie programu, otvorenie, kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov, odpovede na dopyty obyvateľov. Po štvrté správa nezávislého auditora z auditu účtovnej závierky k 31.12. Po piate zmena rozpočtu číslo 1 v roku 2020, po šieste zrušenie uznesenia číslo 138 z roku 2018, po siedme prenájom nebytových priestorov pre detský folklórny súbor Juránek, po osme prenájom nebytových priestorov pre stolnotenisový klub Borský svätý Jur, po deviate odpredaj pozemku inžinier Selecký s manželkou, po desiate odpredaj pozemku Alois Trajlinek, po jedenáste pošta, žiadosť o odloženie platby nájmu. 12. je diskusia, 13. záver. Dávam hlasovať, kto je za zrušenie tohto programu. Ďakujem. Navrhujem prijať program. Otvorenie, kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov z predchádzajúceho zasadnutia. Odpovede na dopyty obyvateľov obce z predchádzajúceho zasadnutia. Správa nezávislého auditora z auditu účtovnej závierky k 31.12. Zmena rozpočtu číslo 1 z roku 2020, zrušenie uznesenia číslo 138 z roku 2018, prenájom nebytových priestorov pre detský folklórny súbor Juránek, prenájom nebytových priestorov pre STK Borský svätý Jur, odpredaj pozemku inžinier Milan Selecký a manželka inžinierka Lídia Selecká, odpredaj pozemku Alois Trajlinek. Pošte posunieme uznesenia, predchádzajúce uznesenia, čiže to bude 12. Obecné zastupy, zníženie, to musím, ja tu nemám predchádzajúci program. Áno, viem, ale nemám tu, jak to znelo, presne. Zníženie pohyblivej zložky mzdy o 20% starostke obce, asi tak. Prenotovanie
Bod 13. Odvolanie veliteľa dobrovoľného hasičského zboru obce Borský Svätý Jur, hasiča Martina Mračnu. A bod 14. A to má byť v bode 20, to všetko, ne? Prerokovanie, opätovné prerokovanie uznesenia číslo 175 a 176. To je v bode číslo 2 kontrola plnenia uznesení. Uh-huh. Tak som to navrhol. Je aj tak. Áno. Tak to bolo vyslané. Uh-huh. Tam to patrí. Lebo teraz sa budú čítať tak kontrola uznesenia. Uh-huh. Ja dám si vystím, že títo tam boli podpísané. Uh-huh. Dobre. Chceme ich zaradiť do programu. A teraz tu bola otázka, že či to zaradiť ako? Jednotlivé body. Prerokovanie bodu 173, 6, 5. Opätovné prerokovanie. Tak ako budete opätovné o tom. Tak, a teraz sa povrátim. Dobre, takže potom to nemusí znieť konkrétne. Ono už má svoje číslo, to uznesenie, čiže opätovné prerokovanie. To je na Takže ešte raz si dovolím prečítať ten program. Otvorenie, kontrola plnenia uznesení a odpovede na dopyty poslancov a opätovné prerokovanie uznesení číslo 173, 175, 176. Odpovede na dopyty obyvateľov obce, správa nezávislého auditora z auditu účtovnej uzávierky 31.12.2019, zmena rozpočtu číslo 1 z roku 2020, zrušenie uznesenia číslo 138 z roku 2018, prenájom bytových priestorov na účely stretnutia pri plánovaní a príprave aktivít žiadateľovi detskému folklórnemu súboru Juránek, prenájom nebytových priestorov pre detský folklórny súbor Juránek, prenájom nebytových priestorov pre stolno-tenisový klub Borský Svätý Jur, po deviate odpredaj pozemku inžinierovi Milanovi Seleckému a manželke inžinierke Lídie Seleckej, odpredaj pozemku Alois Strajlinek, po jedenástej pošta, je tu žiadosť o odloženie platby nájmu u doktorky Petergáčovej, po 12. návrhy stavebnej komisie, po 13. diskusia, po 14. záver. Dávam hlasovať za takéto zloženie programu. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem poslancov pána Dušana Hudeca a Petra Voka. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovatelia zápisnice. Ďakujem. Zápisnicu vyhotovím Martinka Sikorová. Dovolím si vás oboznámiť s kontrolou plnenia uznesení. Kontrola bola vykonaná 11. mája. Uznesenie číslo 150 z roku 2020 obecné zastupiteľstvo schválilo zriadenie dočasnej rozvojovej komisie na činnosť obchodnej organizácie obecného podniku, ktorá pripraví návrh zloženia predmetu činnosti, personálneho obsadenia a fungovania obchodnej spoločnosti s majetkovou účasťou obce Borský Svätý Jur. Termín predloženia návrhu do 18.5.2020. Uznesenie je v evidencii. Uznesenie číslo 153 z roku 2020. Áno, ja som si vypočula aj zastupiteľstvo, aj odvela. Písala som to aj správne, znovu sa to opakuje. Toto uznesenie 150 ste niečo tu schválili. Už sa to tuším opakuje druhýkrát, ak si to dobre pamätám, toto isté uznesenie. Furt je to písané v evidencii. Uznesenie má byť vyhodnotené, splnené, nesplnené čiastočne. Ak bolo splnené, akým spôsobom, ak bolo nesplnené, prečo nebolo splnené, čo je v tomu prekážke. A potom sa napíše, že teda je v evidencii. Ja keď budem opätovne kontrolovať, zase musím napísať, že
tuším, ten prvý, druhýkrát ste to fakt akože robili, že to tak bolo vypísané, ale z tohto ktokoľvek vrátanie mňa, poslancov verejnosti, si to bude čítať, tak nevie, že prečo zostalo v evidencii. Čiže ja by som poprosila ich vyhodnocovať tak, že v jakom je to štádiu, aby sme do budúcnosti vedeli, aj to možno ušetrí prácu tomu, že aj čo sme vtedy s tým robili. Takže dopovedzte len to, že teda ja nejdem to dirigovať, ako to má byť splnené, len teda, že čo v tom bolo urobené a ako sa bude pokračovať, to je všetko. No, kľudne môžem. Uznesenie číslo 150 vedieme v evidencii, pretože sme ešte doteraz neobdržali proste nejaký materiál, ktorý táto komisia, ktorá bola zriadená, mala predložiť obecnému zastupiteľstvu. Predpokladala som, že by to mohlo byť na pracovnej porade, kde by sme... Takže preto som povedala, že uznesenie číslo 150 je v evidencii, pretože sme neobdržali zatiaľ žiaden materiál, ani čiastočný, ani nejaký, tak preto. Uznesenie... Uznesenie číslo 153, to je vlastne v takom istom štádiu, že teda nemám žiadnu vedomosť, aký návrh schválila táto komisia stavebná. Čiže bola sa pozrieť na mieste, ale akože s nejakým... Uznesenie číslo 154, schválilo povolenie na vykonanie kontroly, tak to je... vo vašej kompetencii, pani kontrolorka, to je vlastne schválenie, to vykonanie tej kontroly. Nedala som v stanovenom termíne žiadnu správu. Ja som sa o tej kontrole dozvedela... Počujte ma? Že ja som sa o tej kontrole dozvedela až niekedy v apríli. Čiže v podstate, neviem, či nejakých 4-6 dní na to mám. Do toho nejdem sa teda ospravedlňovať kvôli druhým, ale teda už po tomto koronavírusu začali môžiť, že som mala 5 zastupiteľstie, takže záverečné účty. Vediem to vedenci, robím si k tomu poznámky. Priebežne, keď ma niečo napadne, tak to sledujem. Takže zatiaľ teda to nie je splnené a budem v tom pokračovať. Ja by som to rada v júni, no. Len si treba uvedomiť, že pri mojom úväzku ja mám na tom za mesiac 4,2 dní. A takýto veľký rozsah robia mesta, alebo kontrolu na 100% úväzky, si myslím, odhadujem, aj mesiac to robia. Tak si zoberte, že keď ja mám 20%, keď rovno rátam, že 5 dní do mesiaca, tak keby som mala len 3-4 týždne na tom robiť, tak je to 4-5 mesiacov, hej. Takže, ako tak len, ako aby ste teda boli v obraze a že to beriem, sledujem to. Ďakujem. Pokračuje. Pani kontrolka, skúsi teda ten termín navrhnúť, teda v júni, do 15. že v júni na zastupiteľstve pani kontrolka predloží tú správu, predtým nejak ju musíme prerokovať. To bude veľký rozsah. A keď nie, tak určite nejaký najväčší čas vám akože pošle. Pokračujeme. Uznesenie číslo 155 z roku 2020. Obecné zastupiteľstvo schválilo jednorázovú odmenu hlavnej kontrolorke. Toto uznesenie je splnené. Uznesenie číslo 157. Obecné zastupiteľstvo rušilo program rokovania obecného zastupiteľstva konaného 30.4.2020. Uznesenie číslo 158. Obecné zastupiteľstvo schválilo program rokovania obecného zastupiteľstva konaného 30.4.2020. Uznesenie číslo 159 z roku 2020. Obecné zastupiteľstvo schválilo overovateľov zápisnice. Uznesenie číslo 160 z roku 2020. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia 150, 153, 154, 155.
Uznesenie číslo 161 z roku 2020. Obecné zastupiteľstvo vyhovelo protestu prokurátora a ruší VZN číslo 1 o usmerňovaní obchodnej činnosti na území obce Borský Svätý Jur. Uznesenie číslo 162 z roku 2020. Obecné zastupiteľstvo schválilo všeobecne záväzné nariadenie obce Borský Svätý Jur číslo 2 z roku 2020 o určení pravidel času predaja a času prevádzky služieb na území obce Borský Svätý Jur. Uznesenie číslo 163. Obecné zastupiteľstvo schválilo všeobecne záväzné nariadenie obce Borský Svätý Jur číslo 1 z roku 2020 o určení šírky ochranného pásma pohrebiska, pravidel umiestňovania a povoľovania budov a stavieb umiestňovaných v ochrannom pásme so zreteľom na pietný charakter pohrebiska a ustanovenie činností, vykonávanie ktorých v ochrannom pásme nie je možné počas pohrebu. Uznesenie číslo 164 z roku 2020 obecné zastupiteľstvo zrušilo všeobecne záväzné nariadenie obce Borský Svätý Jur číslo 1 z roku 2020 o určení šírky ochranného pásma pohrebiska. Uznesenie číslo 165 z roku 2020 obecné zastupiteľstvo schválilo všeobecne záväzné nariadenie obce Borský Svätý Jur číslo 3 z roku 2020, ktorým sa mení a dopĺňa všeobecne záväzné nariadenie obce Borský Svätý Jur číslo 3 z roku 2016 o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce Borský Svätý Jur. Uznesenie číslo 166 z roku 2020. Obecné zastupiteľstvo zrušilo uznesenie číslo 151 z roku 2020. Zámer odpredať časť obecného pozemku vo výmere 38 m štvorcových žiadateľom inžinierovi Milanovi Seleckému a manželke inžinierke Lídii Seleckej. Uznesenie číslo 167. Obecné zastupiteľstvo schválilo zámer odpredať časť obecného pozemku parcely registra C číslo 5650/42 vo výmere 26 m štvorcových, vo výmere 8 m štvorcových a vo výmere 4 m štvorcových, celkom vo výmere 38 m štvorcových žiadateľom inžinierovi Milanovi Seleckému a manželke Lídii Seleckej bytom Čakany 187. Uznesenie číslo 168. Obecné zastupiteľstvo schválilo žiadosť atletického klubu o poskytovanie nevyužívaných priestorov v kultúrnom dome na využívanie posilňovacích strojov. Uznesenie číslo 169. Obecné zastupiteľstvo neschválilo usporiadanie kultúrno-spoločenského podujatia Rokový festival. Uznesenie číslo 170. Obecné zastupiteľstvo odporučilo obecnému úradu, aby z dôvodu nekoordinovanej zástavby území v našej obci a rozpracovaniu územného plánu pristúpilo k príslušným opatreniam k zamedzeniu nežiaducej výstavby, napríklad formou územného rozhodnutia o stavebnej uzávere. Toto uznesenie je v evidencii. Uznesenie číslo 171 z roku 2020 obecné zastupiteľstvo schválilo zámer vybudovania kanalizácie a čistiarne odpadových vôd v obci Borský Svätý Jur. Uznesenie číslo 172. Obecné zastupiteľstvo schválilo zámer odpredať časť obecného pozemku diel 2 parcely registra C číslo 4477/8 vo výmere 5 m štvorcových žiadateľovi Alojzovi Trajlinkovi bytom Radlinského 195 Moravský Svätý Ján z dôvodu osobitného zreteľa, nakoľko pán Trajlinek v minulosti postavil chatu a na základe geometrického plánu sa zistil rozdiel vo výmere 5 m štvorcových v zastavanej ploche. Uznesenie číslo 174 z roku 2020. Obecné zastupiteľstvo schválilo dňom 30.4. troch nových členov do jednotky dobrovoľného hasičského zboru obce, a to hasičov Marian Matúš, Ivan Kovanec, Andrej Hajdin. Uznesenia číslo 173 a 175 neboli podpísané, nakoľko ich prijatie bolo v rozpore so zákonom o obecnom zriadení. Uznesenie číslo 176, toto uznesenie nebolo podpísané, nakoľko súvisí s uznesením 175. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure navrhujem prijať uznesenie
Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svätom Jure berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia 150, 153, 154 a 170 z roku 2020. Ja mám ešte dotaz. Áno. Tie uznesenia, ktoré neboli podpísané, keby ste ich upresnila, čo sa v tých uzneseniach nachádzalo? To boli vlastne dva uznesenia, či to boli v rozpore? Prečítajte uznesenia. Títo uznesenia, nakoľko neboli schválené ako bod programu. To bol ten dôvod a boli v rozpore s rokovacím poriadkom. Boli schválené v bode programu diskusiu. Je to bod programu? No ale potom... Je bod programu diskusia? Je, ale není v súlade s rokovacím poriadkom. Nie, diskusia je s rokovacím poriadkom. Poriadok sme si... No tak potom to môžeme teda prijímať uznesenia, aké chceme. Ale program sme si schválili, ne? Na začiatku zastupiteľstva. Bolo tam aj diskusia za ten program. Bola? Pýtam sa otázky. Áno, diskusia bola. Ale diskusia není na to, aby sa tam schvaľoval program. Bod programu. Pani poslanka, skúsi sa tým podjaviť. Na to, že poškoduje zákon? Áno. Pretože každý bod programu máme byť s ním oboznámený. Ja ste boli? Mohla byť diskusia v každom bodu? Vyjadrivali sa poslanci, ty si sa pani starostka vyjadrila. No vidím v tom problému. Mm-hmm. A nakoniec sme hlasovali v tej procese. Tieto body ste schvaľovali na začiatku v bode diskusia? Tak to chápem dobre? Čiže ste navrhli. Čiže bola interpelácia s poslancov. Potom áno, lebo že poslanci z debaty môže niečo vyvzniknúť a pokiaľ sa rozhodnú, že sa bude o tom rokovať a dá nejaký poslanec interpelácie, tak ja si myslím, že to môže byť zahrnuté. Ale prečo nebol navrhnutý 6 dní vopred? Prečo trebárs? Stačilo aj 3 dni. Stačilo pre 3 dni. 6 dní dobre nebolo na... Ale však to je jedno, dobre, poďme ďalej. ...dobčené ani také zásadné odnesenia o čističke, o kanalizácii, o stavnej uzavere, podobne to. Podklady sme dostali v tender a takisto sme to zahrnuli do bodu programu a hlasovali sme o týchto bodoch a schválili sme. Prečo takto schválujeme uznesenia? No aj dneska som dostala o 12.56 z obecného úradu pozvánku návrhu uznesenia a zmenu rozpočtu. Máte to v programe. U vás je to bežná prax, tak potom... Dneska aj tu mám opätovne pozvánku, maily. Uh-huh. Tam nie je pozvánka. Nie, tam bolo asi niečo. 18.5. pozvánka ďalšia. No ale ako znovu ste doplňovali niečo, hej? No ja tu mám mail, že posielam upravenú pozvánku, návrhu uznesení a zároveň zmenu rozpočtu. Počkajte, 15.5. Dobre, tak, áno, dobre. Dole som dobre, pozerala. No. Hej. Ako, buď si to stanovíte, že všetci mm-hmm. tak budete robiť, alebo potom si to treba akceptovať. Mohu by sa to ujednotniť a dávať to, lebo potom to máme strašne rozpuskované, každý deň niekto príde. Ale máte to v rokovacom, že dokedy sa tie materiály dávajú, ale... Jedno sa nedá, jedno sa dá do diskusie, jedno sa dá 3 dní, jedno sa dá 6 dní. No, hovorím, robí sa to tak, ako z obidvoch strán. Dobre, poďme ďalej. Tak, navrhla som prijať uznesenie. Áno, nech sa páči. Ja navrhujem si to uznesenia znovu prerokovať. Tie nepodpísané. To som navrhoval na začiatku. Ale však toto dokončíme a... Nie. To sme sa dohodli na potom... Áno.
ale však toto dokončíme. Bude dva, ne? Uznesenia. A teraz sa mám prerokovať. Však nie, ja iba kontrolu plnenia uznesení dokončíme a môžeme ich prerokovať, áno? Chápem to dobre. Áno? Zuzka? Ja myslím, že aj. Hej, dobre. Ja som ešte mal pripomienku k bodu uznesenie 165 do 2020. Tam bolo schválenie všeobecne závazného nariadenia. Jurem, schválenie všeobecne závazného 3 do 2020, že by bolo také schválené, aby bolo aj zverejnené, alebo nie to zverejnené na stránke. Tam sú prílohy do 2020. No však určite je zverejnené. Dobre, ešte raz prečítam na znenie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 150, 153, 154, 170 z roku 2020. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. A teraz sa vrátime k trom uzneseniam, ktoré neboli podpísané. A obecné zastupiteľstvo odovzdávam slovo pani Hromkovičovej, ktorá navrhla prijať toto, prerokovať toto uznesenie. Jedná sa o prerokovanie platu starostky obce. Nech sa páči. Tak opätovne prerokovávame uznesenie číslo 173 z roku 2020, nakoľko ho pani starostka nepodpísala, takže
obecné zastupiteľstvo v Horskom Svätom Jure znížilo na základe zhodnotenia doterajšej práce starostu obce a podľa paragrafu 4 odsek 2 zákona 253 z roku 1994 zbierky zákonov znení neskorších predpisov zákona o právnom postavení platových pomerov starostov obcí a primátorov miest 20% navýšenie k platu starostu na nulu, a to s okamžitou platnosťou. Zároveň podľa paragrafu 3 odsek 1 toho istého zákona patrí starostový plat vo výške určenej priamo zákonom. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto. Áno. Ja by som to navrhoval, tá teraz tam definované s okamžitou účinnosťou. S okamžitou platnosťou. No čo to teraz znamená? Či to znamená, minule to bolo 34. Mali sme s tým problém definovať, takže pokiaľ to je od 1.5. alebo od polka, to je nejaké to definované. To nemôže byť. Od 1.6. Čo od 1.6? Áno. V 34. to bolo schválené, pani starostka to nepodpísala, mala právo vetovať. V druhom prípade pri opätovnom prerokovávaní už toto právo stratila, čiže teraz je to s okamžitou platnosťou. Ale tu sa jedná o mzdy, čiže musí to byť k určitému dátumu. Aspoň mne to tak vychádza. Tak sa bude to programe z priebehu mesiaca nastaviť iné parametre. Tu už toto nemusí podpísať a je platné. Čiže tu už sa nemusí čakať ani na to 10 dňov, či to podpíše pani starostka. Ja hovorím o tomto uznesení. Ale keď není zápis, to není ani uznesenie, či ja neviem. Takto, ak sa môžeme ešte do tohto zapojiť. Minule sme to schválili 34. Bol tam problém, že ja toto potom ušovať ako mzdy, že či 29 dní jedna mzda, a tak jeden deň iná mzda. Pýtam sa, ako bola teraz ušovaná posledná májová mzda? Podľa nového, to čo sme schválili, alebo podľa starého? Počkaj, že májové mzdy ešte nie sú. No, tak to bolo výsledek 34. Lebo už tedy sa mzda pýtala, že ja to vlastne nemám. A teraz to má byť s platnosťou od 1. mája automaticky, keď dostávate výplatu. Takto, od 1. mája, je to jasné, rozumiteľné. Pretože momentálne, keď sa to opätovne prerokováva, to isté uznesenie a starosta obce nemá právo veta, platí okamžite. Má právo veta, ale musíme opravdu... Druhýkrát nemá právo veta. Takže môžete dať hlasovať pani starostka, zase to prečítam. Tak obecné zastupiteľstvo v Horskom Svätom Jure znížilo na základe zhodnotenia doterajšej práce starostu obce a podľa paragrafu 4 odsek 2 zákona 253 z roku 1994 zbierky zákonov v znení neskorších predpisov zákona o právnom postavení platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest 20% navýšenie platu starostu na nulu, a to s okamžitou platnosťou od 1. mája. Zároveň podľa paragrafu 3 odsek 1 toho istého zákona patrí starostový plat vo výške určenej priamo zákonom. Toto uznesenie je opätovne prerokovávané, nakoľko nebolo podpísané. Poslanci, dávam hlasovať, nech sa páči. Ďakujem. Zdržal sa? Ďakujem. Povedzte počet, lebo na tej kamere to nebude vidieť, koľko už nebolo za a koľko proti. Za prijatie tohto uznesenia hlasovalo 7 poslancov, jedna poslankyňa sa zdržala. Obecné zastupiteľstvo navrhol predseda Komisie verejného poriadku a požiarnej ochrany navrhol odvolať v zmysle paragrafu 20 odstavec 4 štatútu obce Horský Svätý Jur dňom 30.4. z funkcie veliteľa dobrovoľného hasičského zboru obce hasiča Martina Mračnu.
Navrhujem prijať uznesenie. Alebo Jura, chceš ho prečítať? Prosím? Dôvod nepodpísania toho uznesenia je taký, ako tie predtým, áno? Áno. Dobre, takže navrhujem uznesenie. Uznesenie číslo 175/2020, obecné zastupiteľstvo obce Božský svätý Jur v zmysle paragrafu 20 odstavec 4 štatútu obce Božský svätý Jur schváleného uznesením 12/2015 odvoláva od dňa 30.4.2020 z funkcie veliteľa dobrovoľného hasičského zboru obce Božský svätý Jur Martina Mrakmu trvalo bytom Božský svätý Jur. Toto uznesenie sa opätovne schvaľuje, nakoľko nebolo podpísané starostkou obce. Poprosím dať hlasovať. Dávam hlasovať, poslanci. Hlasujeme, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Zdržal sa? Ďakujem. Zahlasovalo 7 poslancov, zdržala sa 1 poslankyňa. Predseda Komisie verejného poriadku a požiarnej ochrany na minulom rokovaní obecného zastupiteľstva navrhoval vymenovať v zmysle paragrafu 20 odstavec 4 štatútu obce Borský svätý Jur dňom 1.5.2020 do funkcie veliteľa dobrovoľného hasičského zboru hasiča Pavla Planku trvalé bytom Borský svätý Jur číslo 270, ktorý má osvedčenie o odbornej spôsobilosti dobrovoľného hasičského zboru číslo SE008/2016/V. Nech sa páči, Juraj. Takže navrhujem prijať uznesenie. Uznesenie je to číslo 176/2020, ktoré sa opätovne schvaľuje. Obecné zastupiteľstvo obce Božský svätý Jur v zmysle paragrafu 20 odstavec 4 štatútu obce Božský svätý Jur schváleného uznesení číslo 12/2015 menuje dňa 1.5.2020 do funkcie veliteľa dobrovoľného hasičského zboru obce Božský svätý Jur hasiča Pavla Plánku, trvalé bytom Borský svätý Jur číslo 270, osvedčené odbornej spôsobilosti veliteľa dobrovoľného hasičského zboru obce číslo SE008/2016/V. Poprosím dať hlasovať. Poslanci, dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Zdržal sa? Ďakujem. 7 poslancov hlasovalo za, 1 poslankyňa sa zdržala hlasovania. Pani, nech sa páči. Ja by som len doporučovala, aby ste ešte možno prijali uznesenia, poverili obecný úrad príslušnou personálnou dokumentáciou, lebo na toto treba menovacie dekrety, čiže treba menovacím, alebo teda nejakým, neviem, nejakým odvolať jedného a menovať druhého. A potom ešte by som vám dala do pozornosti, hneď to pozrem. Zápisníci z 2. 3. máte, že uznesenie 135 a počkajte ešte predtým, ustanovenie preventívne požiarne 134, mm-hmm, ste toho Plánku a 135. Zostalo to pri vyhodnocovaní, tuto to mám, že na vedomie s tým, že zostávajú tieto dve uznesenia. Vy ste teraz s tými 175, 6, no tými ďalšími ste znovu toto hlasovali, čiže toto potom zrušiť, lebo ak je to duplicitné, aby tam neboli dve, lebo zostávajú vám uznesenia. Nie, to je preventivár požiarnej ochrany. To je iné, to nesúvisí s týmto. Dobre, ale zostali v evidencii a keď sa vyhodnocovalo, niekde to mám poznačené, tuto moment, aha, dobre, ale tu,
Hneď vám poviem, kedy to bolo. To bolo myslím z toho 30. Počkajte, uznesenie programu 21. A potom mám tu také, čo som si z toho, áno, 34. A to bolo z 34. A bolo tam povedané, že 150, 153, 154, 150, že zostávajú v evidencii, ale 134 a 135, ak sú to teda tí ochranári, že to sú dve veci, tak to zostalo v evidencii a už sa to sem neprenieslo, sa na ne zabudlo. Nezabudlo, my sme pánovi Plankovi písomne poslali poverenie. No ale zostali tak v evidencii, že tam o nich píšete, že sú v evidencii. Tak teraz... Tak máme prejsť do tohto vyhodnotenia, informácie... Že sú, áno, áno, lebo... Keď to budem pozerať, tak mi to tam takto vyskočilo, no. Tá 134, hej, to je preventívna, to je iné, hej. Uh-huh. No, takto len. Vôbec všeobecne tá kontrola tých uznesení je pre nás veľmi namáhala. To si musí fakt spätne kontrolovať dokumenty, čo sa prenieslo, čo sa neprenieslo. Ja som to potreboval na nejaké veľa vyššie. Obecné zastupiteľstvo poveruje obecný úrad o vybavanie personálnych vecí k prijatým uzneseniam, a to odvolanie pána Martina Mračnu a vymenovanie dekrétom pána Pavla Plánku za veliteľa DHZO. Asi takto. Termín? 25.2020. Dobre, dávam hlasovať, poslanci, prosím, hlasujeme, kto je za prijatie tohto uznesenia. Obecné zastupiteľstvo poveruje obecný úrad o vybavenie personálnych vecí, a to odvolanie pána Martina Mračnu a vymenovanie dekrétom pána Pavla Plánku za veliteľa DHZO do termínu 25.2020. Nahlásenie uvedených skutočností na okresné riaditeľstvo Hasičského záchranného zboru v Senici. Termín 25.2020. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem, zdržal sa. 7 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia, 1 poslankyňa sa zdržala. Dovolím si vás oboznámiť so správou nezávislého auditora. Názor auditora, uskutočnili sme audit účtovnej závierky obce Borský Svätý Jur, ktorou obsahuje súvahu k 31. decembru 2019 výkaz ziskov a strát a poznámky, ktoré obsahujú súhrn významných účtovných zásad a účtovných metód. Podľa nášho názoru priložená účtovná závierka poskytuje pravdivý a verný obraz
finančnej situácie obce Borský Svätý Jur k 31. decembru 2019 podľa zákona 431 z roku 2002 o účtovníctve v znení neskorších predpisov. Audit bol vykonaný podľa medzinárodných auditorských štandardov a auditorka je presvedčená, že auditorské dôkazy, ktoré boli získané, poskytujú dostatočný a vhodný základ pre jej názor. Poslanci materiál obdržali pri pozvánke a ešte si dovolím poznamenať, že na konci roka predkladáme obecnému zastupiteľstvu výročnú správu, ktorej je konsolidácia obce a základnej školy ako rozpočtovej organizácie. A dovolím si vás oboznámiť so záverom správy nezávislého auditora. Na základe overenia dodržiavania povinností podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách platných v Slovenskej republike pre územnú samosprávu v znení neskorších predpisov konštatujeme, že obec Borský Svätý Jur konala v súlade s požiadavkami zákona o rozpočtových pravidlách v Senici 28. apríla 2020. Áno, nech sa páči. Finančná komisia prerokovala tento bod, správu a navrhuje poslancom výbora na vedomie. Ďakujem. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie správu nezávislého auditora z auditu účtovnej uzávierky k 31.12.2019. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. 8 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia. Ďalším bodom programu je prvá zmena rozpočtu, zatiaľ iba v kapitálovej časti. Vynechali sme trojku odpovede. To máme na konci zhrnuté. To máme zase v diskusii. A ne, to sú Martine, tie sú pod bodom. To mám zhrnuté na konci všetko. Takže pokračujeme, ideme k zmene rozpočtu. Stretli sme sa na finančno-rozpočtovej komisii, kde sme vlastne riešili zatiaľ iba kapitálovú časť rozpočtu. Poprosím pani účtovničku obce, aby oboznámila s týmto finančným. Nech sa páči. Vážení poslanci, ide v tomto roku o prvú zmenu rozpočtu a týka sa teda kapitálového rozpočtu. Ide vlastne o projekty, ktoré boli schválené pre túto obec. Ide o projekt hasičská zbrojnica, Wi-Fi pre teba a elektrická nabíjacia stanica. Čo sa týka príjmovej časti, ide o transfer zo štátneho rozpočtu na hasičskú zbrojnicu v sume 11 264 eur, transfer zo štátneho rozpočtu Wi-Fi pre teba v sume 13 775 eur a transfer zo štátneho rozpočtu elektrická nabíjacia stanica v sume 4 739 eur. Spolu ide o navýšenie kapitálových príjmov 29 778 eur. Vo výdavkoch bude o výdavky na teda rekonštrukciu hasičskej zbrojnice v sume 11 828 eur, ďalej o Wi-Fi pre teba v sume 14 500 eur a o elektrickú nabíjaciu stanicu v sume 5000 eur. Spolu to je 31 328 eur, nevidím to dobre. Ten rozdiel, čo je vlastne medzi príjmami a výdavkami, vlastne tvorí spolufinancovanie obce. Áno. Iba toľko. Bolo to teda prediskutované na finančnej komisii, bolo im to vysvetlené. Dobre, finančná komisia takisto
Ale viete, čo toto je zmena rozpočtu, lebo to nebolo zapracované, lebo my sme schvaľovali rozpočet v novembri a to nemali sme ešte podpísané zmluvy. A... No. Zrejme teda, pani kontrolorka, myslí transfery, ktoré sa dostávajú ako bežné, dajme tomu na prevádzku školy alebo dotácie z úradu práce. Myslím, že v roku ešte 2005, alebo už za teba to bolo, 2006 sa prijalo uznesenie, že takéto záležitosti, ktoré vlastne obec neovplyvní, že sa to môže automaticky v tom rozpočte upravovať. Ale to sa netýka tohoto, týchto kapitálových výdavkov, pretože na každý jeden projekt musí byť riadne podpísaná zmluva. Toto sa netýka takých bežných záležitostí finančných prostriedkov, ktorá obec vlastne prijíma na základe oznámenia iba. Dobre, ja iba toľko teda k tomu. Dobre, ďakujem. 264, to je tá druhá časť dotácie, ktorá bola slúbená vo výške 30 000, ale boli, akože, každému boli krátené tieto prostriedky, takže dostali sme 11 264 na hasičskú zbrojnicu z ministerstva vnútra. To znamená, že vyššia spolúčasť? Áno, potom po vyčíslení všetkých tých nákladov, ktoré sme si ozrejmili v minulom týždni. Takže budeme sa musieť potom stretnúť a zrejme tieto výdavky, ktoré budú na hasičskú zbrojnicu nejak proste zosumarizovať a toto budeme robiť, toto nebudeme robiť, toto presunieme na ďalší rok trebárs. Ja som požiadala, ale samozrejme asi to nebude nejak vyhodnotené, dotáciu z ministerstva financií, ktorá býva vždycky do 31.3., tak som požiadala akože na dofinancovanie hasičskej zbrojnice, ale predpokladám, že keď od 9. marca začal problém s koronavírusom, že už tieto finančné prostriedky určite z ministerstva financií nebudú nejak poskytované. Mm-hmm. Požiadna zbrojnica, realizácia v stave 11 828. Ja som to čítala, že to sú príjmy, to sú výdavky. A ten rozdiel medzi tým je to spolufinancovanie. Ale keď sme dostali dotáciu, prečo tam máme spolufinancovanie, to poviem také. No, to tak bežne funguje. My sa musíme podieľať tiež 5% K dotácii, akože musíme, proste v každej tej dotácii je povinná spolúčasť. Bez dotácie sme dostali snáď len jedenkrát finančné prostriedky a to bolo na tento kultúrák. Od tej doby vždycky, čím sú to nenávratné finančné prostriedky alebo ministerské dotácie, vždycky sa obec musí nejakým podielom, obyčajne je to iba 5% podiel, proste musí doplatiť. Čiže tým pádom, keď je niečo aj vysúťažené, tak vieme, že koľko je dotácia, koľko je spoluúčasť. To bolo dotácia odkiaľ? Ministerstvo financí. Vnútra, pardon. Vnútra, hasiči sú vnútro. To je také zvláštne, že dostaneme dotáciu, a my máme ešte 5% z toho. Dobre, takže navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure schvaľuje zmenu rozpočtu číslo 1 z roku 2020. Dávam hlasovať, prosím, hlasujeme. Dobre, všetci poslanci boli za prijatie tohto uznesenia. Na základe prehodnotenia nájomných zmluv ohľadne prenájmu nebytových priestorov v kultúrnom dome pre spoločenské organizácie sme
Navrhujeme zrušiť uznesenie číslo 138 z roku 2018. Prečítam vám znenie uznesenia, je dosť dlhé. Prosím, dávajme pozor. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure ruší uznesenie číslo 138 z roku 2018 prenájom nebytových priestorov nachádzajúce sa oproti kotolni v suteréne kultúrneho domu súpisné číslo 690 na parcele číslo 404/2 v KU Borský Svetý Jur, obec Borský Svetý Jur, okres Senica, zapísanej na liste vlastníctva číslo 1493 na účelu stretnutia pri plánovaní a príprave aktivít žiadateľovi detskému folklórnemu súboru Juránek, Borský Svätý Jur číslo 697, IČO 507-536-14 za cenu prenájmu 10 eur za mesiac plus energie na dobu 5 rokov. Ide o prenájom podľa zákona číslo 138 z roku 1990 o majetku obci, ustanovenie paragraf 9a odstavec 9 písmeno C. Dôvod hodný osobitného zretela spočíva v tom, že detský folklórny súbor Juránek je dlhodobým reprezentantom obce Borský Svätý Jur, podieľa sa na reprezentácii, na prezentácii obce, poskytuje rozvojové a zaujímavé činnosti pre deti z obce a okolia. Priestory bude detský folklórny súbor Juránek využívať na účely stretnutia pri plánovaní a príprave aktivít. Dávam hlasovať, kto je za zrušenie tohto uznesenia. Prosím, poslanci, hlasujeme. 8 poslancov hlasovalo za zrušenie tohto uznesenia. A navrhujeme prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo, áno, nech sa páči. Ale to je viacej. To rešpektovať, nie je čo teda starostka, čo vy, ale teda neviem. Ja vám len čítam, že čo máte, keď sa rozhodnite, že... To môže byť aj euro ročne, lebo tam proste musíte... No na euro nie, ja si myslím, že... Lebo potom zase, viete, nemáte to tu upravené, potom treba rozdeliť, že tieto vaše spoločenské organizácie, ktoré teda chcete podporovať, hej, hej. Nemalo byť, lebo hovorí sa v zásade 138 zákon hovorí predaj prenájom v čase a mieste podľa aktuálnych trhových cien. Dobre, a môže sa to pomenovať ako poskytnutie priestorov? Nemusí to byť prenájom? No, nie je to prenájom, ale v podstate mala by obec každý z vás uzatvoriť zmluvy, lebo zase to nemáte ošetrené. My máme zmluvy. Mali by ste mať za jakých podmienok sa čo, komu predajú, kto má tomu dispozíciu kľúče,
zodpovednosť za priestory, za príslušné vybavenie, čiže to je komplex takých vecí, čiže... No mali ste už teraz, nemáte. My sme sa v podstate týmto chceli vyhnúť, týmto akože zrušiť tým poplatkom, že aby tie organizácie nemuseli platiť obci, lebo aj tak to platia za dotácie, čiže to je... No áno, ale 60 eur je po úvahu, není to likvidačné. Není to hojbilná suma. Hovorím, zase to pozerám ako kontrolor, keby ste ma zase zablokovali nájomnými zmluvami. Tak, aby to bolo v súlade, aby som to zatiaľ nechala a môžeme tie zásady upraviť tak, ako vy myslíte. My sme to schválili v rámci ďalšej žiadosti, ďalšieho klubu a schválili sme to práve kvôli tomu, aby podmienky pre každú organizáciu bola kvôli rovnaké. Lebo jedna organizácia platí 10 eur, druhá organizácia je za darmo a ďalšia nemá vôbec. Preto to vzniklo, že to sa pohľadá vzniklo, to má to nežadá. Juráne, keď má Juráne 10 eur, keď má 40 eur. Jakože ja som bola za takéto riešenie. A ja by to vypadala na tento rok tak, a na budúci rok by som zmenila. Zásady pri tie nový už aj tie dotácie, všetko tam by sme si to ušetrili. Len hovorím, keď to budem pozerať vždy odkladne, no není tu napísané, že výnimku z tohto tvoria organizácie, chápete? No toto môžeme ešte prípadne dopracovať, my sme to práve kvôli tomu schválili, lebo na jednej strane dáme zásadné zmeny dotácií, z druhej strany rovno zoberieme práci pre nájmu. Práve vznikla tu táto debata. Na minulom zastupiteľstve, že padli tu návrhy za symbolickú sumu, potom tu boli návrhy za symbolickú sumu, lebo sa to zle účtuje. Ja rozumiem, ja som do toho nešla. Máte schválené platné, zatiaľ platné zásady, je tam písané bezodplatne, dali ste Jurajkovi, alebo komu ste dali nejakú sumu, ja by som dávala aj tie ostatní. Máte tu, že odplatne teda. Odplatne. No, tak keď dávate odplatne, tak dávajte odplatne všetkým. Zásady, fakt by bolo asi treba aktualizovať, lebo neviem, či sú z 15. Ale tie zásady môžeme zmeniť 2010. Ja by som im navrhovala aktualizovať, zase tam treba naozaj už, ako ja aj poznám tú vašu obec, treba tam veľa vecí, lebo to je váš najhlavnejší tiež dokument, porokovacom. Čiže ja by som si pre tento rok nechala tak, aby aj nebol guláš v tých zmluvách, čo bolo tak, už tak, jak to bolo, tak už to nechajte. A tieto ďalšie dajte už takou sumou najvyššou, si myslím, ako už... Lebo doteraz, práve preto sme to schválili, lebo doteraz bola jediná organizácia, ktorá platila. Boli organizácie, ktoré doteraz fungovali x rokov a neplatili. Ale nemali ani zmluvu. Preto sa snažili. Ktoré nemali, tak to môžete napísať. Spätne? Že nie, ale by sa vás aj o Irán povedal, ale ešte to zrušil. Samozrejme. Tak
akože... No, prekladok nemá ani systém. No, systém. No, Jura, nekto na jediná organizácia, ktorá platila. Ja by som to nechala vrátiť zásad, ak to máte. Vy máte na pamäti do 30 metrov, schvaľujete bez nich, o 30 metrov vyschvaľujete a povieme si, že na konci roka zmeníme zásady a pôjdete po novom. A teraz aj nedela v tom Gulaš, pani ekonomka. Takže Jura, môžete mi zrušení. Tak teraz ideme po novom všetky organizácie na mene. Tak ale Juránek platí. Teraz? Juránek, čo zmeníte to uznesenie? Čo ho dáme schváliť? Ale všetky organizácie môžeme vypísať do jedného uznesenia? No áno, no však... My to schválujeme všetkým organizáciám 10 eur začne? Bolo by rozhodnejšie teraz toto zrušiť. Dopracovať zásady hospodárenia. A potom tam nastaviť, že organizácie, že nie sú povinné platiť. Hej. Áno, počúvame ťa. Porušili sme zásady hospodárenia, nedá sa to už. Teraz hovorím, toto uznesenie, čo sme, to neplatíme. Nastavia sa nové pravidlá hospodárenia, takže organizácie nebudú musieť platiť. A potom sa spravia... Ale to nejde, nemôžeš... Proces nejaký, tu sa povedá... Však teraz ten proces ja tu opisujem. Ale keď chcete vstupovať do zásady, aj v tých zásadách ešte je iné, je ďalší veci, ktoré by bolo treba aktualizovať. Nie, ja sa by... To hovorím, že prerobím zásady hospodárenia. No ale viete, čo je to za robotu? Však urobte teda do príšku zastupiteľstva. Ja si myslím, že... Ja, to je zastupiteľstvo, viete, nie? To je zastupiteľstvo. Ja, dovolíte sa, že teraz som to na teraz všetkým. Lebo ja prerobím, že sa nebolo, ale to je dajte väčšiu dotáciu. A čo sú nové zásady? To je najzlúčšia vec, čo sa dá teraz. Ja by to, ale napríklad, aby sme rok, aby som to nemenila, lebo za ďalšie bude to mať vplyv na kopec ďalších vecí, čo tu máte. Predaje, osobné zretele, neviem čo, aj to sa dá opraviť, lebo to tiež není úplne ideálne, čo robíte. Ja by som to tento rok nechala odjať 1. januára, idete po novom. Vieme, dokonca roka, aby sa to, tie zásady hospodárenia urobili, vypracovali, dali si to promovať, aby bol všetko. Boli dobré a toto, to je už špecifiku, hej, lebo
dáme, že od 1. júna budú platiť všetci. Ale na finančnej komisii, teda my sme sa dohodli, teda, že tie organizácie, ktoré to bolo jednotné, tak teda, že dá sa im to predoplatiť. Preto do bodu programu bolo zaradený Juráne, aby sa tá prvotná zmluva zrušila. Víte, ale čo pani kontrolórka povedala, že tu nie je. No ale zase porušili sme zásady hospodárenia, takže tie zásady porušovať nebudeme. Takže vy ste tie zásady teda porušili už minulé, keď ste dali teda atletickému klubu zadarmo. Samozrejme, že áno, tak dovedel, že zásady hospodárenia. Nechajte to do konca roka, prídu sa nové zásady a potom prehodnote všetky zmluvy. Tak to dáte všetko odsúvať ste zadarmo. Teda, nemôže to byť zadarmo, štatutne obce hospodárenia je, že nie, tak to bolo porušenie hospodárenia. Ale ja nerobím 30 rokov na úrade, ak niekto, čiže aj vy si to mohli vedieť, to isté, ja som tu vedel. Ale ona tu nebola, vieš, čiže zásady hospodárenia sú, nám hovorí pani kontrolórka, že sme ich porušili, ideme napraviť stav, hotovo. Všetci budú platiť. Podľa čo tie zásady teda urobiť? Ešte treba počkať teda na to. Tak sme sa nezabudol ešte zmluvy, že tam budú všetci na jedno. Tak je to všetko zadávame do konca roka. Organizácie, detský folklórny súbor, stolnotenisový klub, atletický klub a potom je tu ešte jednota dôchodcov Slovenska. Vy chcete dať do súladu s tými zásadami nejakú jednu vetu? To predtým ste povedali, že toto ustanovenie doplňa článok 4 zásad hospodárenia. Áno, z dôvodu, že sa týka tých obecných organizácií. Čo?
tie spoločenské organizácie, že sa vymykajú. Ako veľké mesta, obcite majú, že to ten právne servis, tak to majú ako samostatnú jednu kapitolu a všetky prenajmy tam majú, že čo sa, či pozemky, či budovy, či toto, či toto. A ku všetkému poslanci príjmu, že budú tie ceny, podmienky a všetko je v tých zásadách, lebo je to prenajom. Sa to týka zákona o majetku obcite 138. Čiže ne rezidentko, ale kam by som to. Dobre hovorím, pán Jana, pána Máčka. Takže by som to nemýšľal. No dajte takto teda s tým, že teda, ako, že je... Ošetríme to tým vyhlásením, ako... Áno, tým vyhlásením, že teda toto tvorí výnimku zo zásad hospodárenia článok 4. Tak nejak môžeme prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svetom Jure schváľuje pre spoločenské organizácie, ktoré pôsobia na území obce, detský folklórny súbor Juránek, stolnotenisový klub, atletický klub, jednota dôchodcov Slovenska, prenájom kultúrneho domu bezodplatne. Toto ustanovenie tvorí výnimku a doplňa článok 4 zásad hospodárenia. Navrhla som prijať uznesenie, dávam hlasovať, poslanci, hlasujeme. Čo by som chcel doplniť, že bude spísaná s týmito organizáciami tá zmluva? Juro, jak to mám teraz opakovať, Kristofere, že to za... Akože tie spoločenské organizácie som vymenovala, ale... Navrhla som prijať uznesenie, dávame hlasovať. Prosím, poslanci, hlasujeme. Aj s tým, že so spoločenskými organizáciami bude uzatvorená nájomná zmluva. Ďakujem, 8 poslancov hlasovalo za schválenie tohto uznesenia. Čiže tým pádom nám vypadáva z programu všetky bezodplatne. Ale aj futbalisti a hasiči, keď tu robia nejaké akcie, to sa ich netýka? To nemajú pre nájku úpravu? Nemajú sa vplesť, alebo čiže to majú bezodplatne, ale oni tu majú jednorázovo a spoločenským organizáciám nevyrugujeme nájom. Však ja viem, ale no? Či by nemali mať ešte takúto nejakú zmluvu? A keď nájom by aj nebú závod napríklad? No tak majú to na jednorázovo. Nie. Čiže tým pádom nám vypadáva bod 7, 8. Ideme na bod 9. Áno. Dobre, tak asi navrhujeme prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo doporučuje obecnému úradu v spolupráci s komisiami, ktoré pracujú pri obecnom zastupiteľstve, vypracovať za... Komisie, ktoré pracujú pri obecnom úradu. To je to však komisia.
vypracovať zásady hospodárenia obce. Návrh zásad. Zásad hospodárenia obce do 25. novembra. Prvému novembru? Hej, aby bol ten návrh... Čiže do 31. decembra, do októbra, pardon. 31.10. Takže ešte raz. Obecné zastupiteľstvo doporučuje obecnému úradu v spolupráci s komisiami vypracovať návrh zásad hospodárenia obce do 31.10.2020. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. 8 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia. Inžinier Selecký s manželkou požiadali o odkúpenie 38 metrov štvorcových pozemku, na ktorom stojí ich chata, súpisné číslo 972, na zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 30.4. sme schválili zámer obce odpredať tento pozemok. Zámer bol vyvesený na úradnej tabuli, neboli vznesené doteraz žiadne námietky k tomuto zámeru, a preto navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure schvaľuje odpredaj pozemku z parcely registra C číslo 5650/42, zastavaná plocha a nádvorie o výmere 26 metrov štvorcových z parcely registra C číslo 5650/42, zastavaná plocha a nádvorie vo výmere 4 m štvorcové a vznikne novovytvorená parcela registra C číslo 5650/120 z parcely registra C číslo 5650/1, ostatná plocha odpredaj pozemku o výmere 8 m štvorcových a vznikne novovytvorená parcela registra C číslo 5650/119 spolu o výmere 38 metrov štvorcových inžinierovi Milanovi Seleckému a manželke inžinierke Lídii Seleckej za cenu 82,98 eur za meter štvorcový podľa geometrického plánu číslo 49 z roku 2019 vypracovaného inžinierom Tomášom Kozárom, úradne overeného okresným úradom Senica, katastrálny odbor číslo 630/2019 dňa 15.8.2019. Ide v zmysle ustanovenia paragrafu 9a odstavec 8 písmeno e zákona číslo 138 z roku 1991 o majetku obci v znení neskorších predpisov o dôvod hodný osobitného zreteľa. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že na uvedených pozemkoch má inžinier Milan Selecký postavenú chatu, nemá len vysporiadaný pozemok pod chatou. Vzhľadom na charakter a umiestnenie pozemku nie je predpoklad, že by o dotknutý pozemok mal záujem iný záujemca. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem, zdržal sa. 7 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia, 1 poslankyňa sa zdržala. Pán Trajínek Alojz z Moravského svätého Jána, číslo 195, požiadal o odkúpenie parcely 4477/8, diel 2, vo výmere 5 metrov štvorcových, ktorý sa nachádza pri jeho chate, súpisné číslo 1023. Zámer odpredať 5 metrov štvorcových pánovi Trajlinkovi obec zverejnila
a doteraz neboli podané žiadne pripomienky, preto navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svetom Jure schvaľuje odpredaj pozemku z parcely registra C číslo 4477/8 ostatná plocha diel 2 o výmere 5 m štvorcových Alojzovi Krajlinkovi za cenu 82,98 eur za meter štvorcový podľa geometrického plánu číslo 78 z roku 2017 vypracovaného inžinierom Petrom Ladislavom, úradne overeného okresným úradom Senica katastrálny odbor pod číslom 504/2017 dňa 12.7.2017. Diel 2 bude pričlenený k pôvodnej parcele registra C číslo 4477/14. Ide v zmysle ustanovenia paragrafu 9a odstavec 8 písmeno e zákona 138 z roku 1991 o majetku obci v znení neskorších predpisov o dôvod hodný osobitného zreteľa. Dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že na uvedenom pozemku žiadateľ v minulosti postavil chatu a na základe geometrického plánu sa zistil rozdiel vo výmere 5 m štvorcových v zastavanej ploche. Navrhujem hlasovať. Poslanci, prosím, hlasujeme. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Áno, stojí, to už je starší chata. Ešte raz prosím vás, kto je za prijatie tohto uznesenia? Zdržal sa? 6 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia a 2 poslanci sa zdržali. Prišla k nám žiadosť pani zubnej lekárky, doktorky Petergáčovej o odloženie platby nájmu na 6 mesiacov. So žiadosťou sa zaoberala finančno-rozpočtová komisia. S návrhom vás oboznámi pán Holubek. Áno, finančná komisia preverala túto žiadosť na zasadnutí finančnej komisie. Pani doktorka požiadala o polročný odklad nájmu, nie zrušenie, ale odklad platby nájmu. Finančná komisia navrhuje vzhľadom na to, keďže ešte sa nevie presne, koľko bude teda tento stav výnimočný trvať, o odklad na 2 mesiace a navrhuje poslancom, aby schválili tento odklad dvojmesačný. Ďakujem. Áno. Ešte, že finančná komisia navrhovala, aby všetky platby boli doplatené do konca roku 2020. To znamená odložiť teraz a potom či už rozpočítať, alebo ako bude mať ona možnosti, pani doktorka. Mm-hmm. Takže asi predbežne sme navrhli prijať uznesenie, že obecné zastupiteľstvo v Horskom Svetom Jure schvaľuje odloženie platby nájmu na dobu 2 mesiace žiadateľovi Stomapet SRO, doktorka Petergáčová, s tým, že odložené dve platby budú uhradené do konca kalendárneho roku 2020. Dobre, dávame hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. 8 poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia. Takže v krátkosti sa chcem vyjadriť aj dôvodovej správe pani Hronkovičovej. A byť poslancom neznamená len zložiť sľub, ale aj konať tak, aby to bolo v prospech obce. To najprv znamená oboznámiť sa s problematikou samosprávy.
V našej obci prebiehali pozemkové úpravy, ktoré robila firma Geospol. Čo sa týka polovice kempu, na moju otázku vtedy odpovedali, že sú tam osoby, ktoré tam pozemky chceli. Jednou z nich bola aj pani Kadlicová, s ktorou jednali, ktorá si mohla vybrať pozemok na druhej strane potoka, ale tak neurobila. Takéto bolo vysvetlenie pozemkového úradu. Čo sa týka verejnej komunikácie, tak zrejme pani poslankyňa myslí na cestu 1. mája, ktorá sa nachádza v intraviláne obce, takže nepatrila do projektu pozemkových úprav. Táto situácia je v obci asi od roku 1971, kedy vlastne sa stávala ulica 1. mája. Čo sa týka obvinenia z manipulovania so zápisnicami, je to nereálne. Zápisnice robí zapisovateľka, ktorá niekedy musí na základe žiadosti poslancov robiť doslovné zápisy, ktoré sa cez vravu a nejednoznačnosť vypracovania uznesení je ťažké napísať túto zápisnicu. Doporučujem poslancov, aby odovzdávali písomné návrhy uznesení. Na právne služby pani poslankyňa odpovedala správne, že sa jedná o paušál, ktorý sa platí, či sa právne služby poskytujú alebo nie. Jedná sa o sumu 120 eur mesačne. Ako sa sama vyjadrila, za jednu hodinu, keď sa obráti na právnika, platí sumu 80 eur. Čiže náš právnik má predplatené asi 2 hodiny, ktoré určite venuje našej obci, nakoľko odpovedá i na telefonické požiadania. Problematika odpadov na Slovensku je veľmi zložitá. Narastá množstvo odpadu, treba ho uskladniť. Doteraz sme naše zberové miesta vedeli vyviesť a keď bolo zberné miesto otvorené, bolo kde uložiť odpad. Mali sme vytvorený určitý systém, ale ten, kto chce, sa prispôsobí aj inému systému. Čo sa týka vývazu odpadových vôd, boli urobené 2 výberové konania, do ktorých boli oslovené firmy s možnosťou vývozu odpadových vôd na čistiareň. Pani poslankyňa Hronkovičová bola prítomná pri otváraní obalov. V minulosti bol vyrobený veľký problém ohľadne obecných lesov. Cez osadu Tomky vraj kamióny vozia veľké množstvo dreva. Na Tomkoch ťažia štátne lesy a Probúd. Obec čistí lesy len pri 14. Ďalším veľkým problémom je servisovanie kosačky a krovinorezov vo firme Šupa Veľké Kostolany. Ako som už vysvetlovala, že servisujeme tam, kde nám to najrýchlejšie urobia. A čo sa týka výdrže strojov, ono je to závislé aj od množstva kosenia. Ide síce o profesionálne stroje, ktoré keď sa kúpia domov, tak vydržia možno 30 rokov, ale pri záťaži, ktorú vykonávajú kosením plôch vo vlastníctve obce, je to iné. A ani výroba strojov už nie je taká, ako bola kedy. V minulosti boli kritizované vrtáky, ktoré boli zakúpené pre obec a na tieto účely v budúcnosti, čiže budúci rok, pri zalesňovaní ich môžeme využiť. Ku komunikácii sa vyjadrím len v krátkosti. Komunikujem rada a s tým, kto so mnou slušne jedná. Mám radosť, ak sa niekto zaujíma o problém a chce pomôcť. Ďalej by som vás informovala. Začalo sa s realizáciou Wi-Fi pre teba. Na hliníku je umiestnená jedna kamera, kde sme už rozprávali o nejakom bezpečnostnom zabezpečení tejto kamery, aby nemohlo dojsť ku nejakému jej poškodeniu. Pomohli sme cirkvi s podaním projektu na rekonštrukciu veže kostola, ktorá je z programu rozvoja vidieka. Našli sme pôvodcu odpadu pri tehelni, odpad musí odpratať do konca týždňa. Urobili sme výrub stromu pri chate číslo 966, nakoľko strom bol naklonený na chatu a koreňový systém povoloval. 5. mája bolo nahlásené kvapkanie ropy do potoka Lakšár pri osade Tomky, nakoľko cez rúru, cez potok bola, táto rúra bola asi predieravená. So situáciou bola obeznámená firma Nafta. Dnes, 18.5., mali túto situáciu riešiť štátny vodohospodársky podnik Malacky a Nafta Plavecký štvrtok. 12.5. sme vyvážali odpad z rekreačnej oblasti
A tu som bola pozrieť i oplatky, ktoré robila firma Provud. Dohodli sme sa na stretnutí poslanci a pán Ondriš, Juraj. Termín ale upresníme, zatiaľ nie je dohodnutý. Garantka územného plánu sa toho času oboznamuje so všetkými žiadosťami o zaradenie do územného plánu a potom ďalej bude pokračovať a bude nás viesť, ako ďalej pokračovať a termínovo zvládnuť túto situáciu. Chcem aktualizovať program hospodárskeho a sociálneho rozvoja, ktorý máme schválený na roky 2015 a 2020 a z ktorého sa veľa zámerov splnilo. Dovolím si vás oboznámiť s tým, že nám dnes došlo mailom oznámenie, že v dňoch od 1.6. do 30.6. sa bude vykonávať zachukovanie trubičiek a optického kábla z obce Borský svätý Jur cez Sekule do Moravského svätého Jána do existujúcej HDPE rúry pre investora Slovak Telekom na základe schváleného projektu Borský svätý Jur Transport. Existujúca rúra, do ktorej zafukujeme, môže byť na viacerých miestach nepriechodná a budeme musieť rúru otvoriť a opraviť. To znamená vykopať približne jamu 1x1 meter do hĺbky 80 cm. Dnes nevieme, v akom stave je HDPE rúra a kde bude treba rúru opraviť, to zistíme až pri zafukovaní optického kábla. Ak budeme musieť niekde robiť výkop pre opravu, tak dodatočne požiadame o rozkopávkové povolenie. Táto informácia došla dnes a dnes došla aj informácia od predsedu predstavenstva BVSky Peter Olajoš. Vážení akcionári, som presvedčený, že aj vy, zástupcovia ľudí z regiónu BVS, evidujete zvýšený počet porúch na vodárenskej infraštruktúre. Po mojom nástupe do BVS sme vás rovnako ako aj verejnosť transparentne informovali, že BVS má obrovský investičný dlh viac ako 620 miliónov. Kritických je predovšetkým takmer 270 kilometrov vodovodného a 200 kilometrov kanalizačného potrubia, ktoré sú už po svojej technickej životnosti. Riešenie tohto problému považujem za top prioritu a do opravy infraštruktúry plánujeme v BVS-ke nasmerovať maximum finančných zdrojov. Aby sme to mohli urobiť efektívne, musíme zásadným spôsobom zmeniť vzťah s infraservis. Vy ako naši akcionári najlepšie viete, že spolupráca BVS so svojou dcérskou spoločnosťou infraservis nie je dobrá. Marže, ktoré si infraservis účtuje na činnosti, ktoré pre BVS vykonáva, ako aj obmedzenia vyplývajúce, nám znemožňujú rýchlo a efektívne naštartovať rozsiahly program modernizácie, na ktorom pracujeme. Tieto fakty sú zakotvené v nevýhodných zmluvách z minulosti a dnes sa bez súhlasu minoritného akcionára nedajú zmeniť. V BVS sme spravili všetky domáce úlohy a detailne sme vyhodnotili všetky možnosti, ktoré prichádzali do úvahy. Ako najlepšie riešenie nám jednoznačne vyšlo ukončiť spoluprácu s minoritným akcionárom v Infraservis a prevziať nad touto spoločnosťou plnú kontrolu. Počas rokovania sme zásadným spôsobom znížili cenu, ktorú minoritný akcionár žiadal. Vďaka tomu sme si dnes istí, že cena, ktorú za ukončenie tohto zmluvného vzťahu zaplatíme, sa nám vráti na úsporách už počas nasledujúceho 2,5 roka. Celú transakciu navyše zafinancuje banka a BVS tak hotovostne na ňu nebude potrebovať žiadne dodatočné zdroje. Dnes začíname hľadať na tento odvážny krok politickú podporu. Ide o dôležitý krok a váš názor na neho je pre mňa dôležitý. Aj keď máme veľa akcionárov, pripravujeme taký systém komunikácie, aby sa okrem veľkých akcionárov mohli do diskusie zapojiť všetci, ktorí majú v BVS akcie. Každý, kto bude mať záujem, sa teda bude môcť pýtať a ja mu budem odpovedať. A samozrejme,
dostanete k dispozícii všetky potrebné podklady, aby ste sa mohli rozhodnúť správne. Prosím vás o určité pochopenie, nie je možné sa so všetkými i hneď stretnúť. Na základe našej vzájomnej spolupráce z minulosti verím, že budete počúvať hlas rozumu a argumentov a spoločne urobíme dobré rozhodnutie. Držme si palce, aby sa veci pohli vpred. Peter Olajoš, predseda predstavenstva. Toľko to dnes došlo dneska mailom. To už nový, predstavenstva? Áno. Predseda predstavenstva. To, čo sa vtedy tí dve, čo to boli, čo sa malo voliť, malo predstavenstvo? Áno, o to vtedy sa malo voliť 4.9. to bolo, myslím, a potom sa boli do minulého mesiaca, vlastne volilo, konečné rozhodnutie padlo až minulý mesiac, lebo potom sa tam tie valné zhromaždenia rušili. Takže asi toľko. Ja sa pýtam, aký tam máme my podiel, tam v BVSK, keď nás poslúžili ako akcionára? Akože minoritného akcionára, 1700 týchto akcií tam máme. Čiže niekto... Vieš čo, to je málo, to je akože asi tak odhadom je to okolo 60 eur, to rátajú za jednu akciu. Dá sa to, ale teraz to momentálne neviem. Mali zlovo. Je tam jeden člen predstavenstva, ktorý zastupoval práve tých malých akcionárov, jak sú obce a my. Ten pán Dragún. Dragún. Áno. On akože stále bojuje za tých malých akcionárov. On aj teraz, momentík, počkajte. No to vám teraz neviem povedať, čo tam je. To je pravda. No, počkaj, on si tu píše manažér, ale... No, momentík, napísal. Vážení akcionári, dnes ste dostali mail od predsedu predstavenstva Olajoša ohľadne kúpenia podielu v Infra Services od Ivana Kmotríka. Dovolte mi vás informovať, že spolu s právnikom a analytikmi sa pokúsime zhodnotiť návrh, ktorý je na stole. Na prvý pohľad mail pána predsedu znie tak, ako by sa nič nedalo robiť, čo nie je úplná pravda. Cenu taktiež nepovažujem za najvýhodnejšiu, ale keďže sa primátor Valo dohodol, tak asi bude finálna. Tak píše. Pokúsim sa zistiť viac informácií a informovať vás aj z iného uhla pohľadu. No, takže asi toľko. Týmto by som otvorila diskusiu. Ja by som sa rád vyjadril k niektorým uzneseniam. Najprv by som chcel vybaviť uznesenie zo stavebnej komisie, ktoré je v evidencii, ale neviem presne, ktoré to je číslo, kde sa prejednával stav cesty v škole. My sme tam, jak stavebná komisia boli, s pani riaditeľkou sme prejednali stav celej veci, riešilo sa tam odvodnenie školy, areálu školy, to si vyriešila škola v podstate sama, že v najnižšej časti areálu vytvorila, dala spraviť kanál, ktorým prebytočná voda odteká. Ďalšia časť bola riešenie prístupovej cesty k septiku. S pani raditeľkou sme sa dohodli, že najlepším spôsobom by bolo potiahnuť potrubie až vlastne dopredu na miesto prístupovej cesty. Týmto by som chcel vlastne uzavrieť toto uznesenie, ktoré je v evidencii. Ďalšia vec, ktorú by som rád chcel podotknúť, v celej tejto rozprave alebo v týchto našich zastupiteľstvách rozprávach zaniká jedna veľmi dôležitá a podstatná vec. Začali sme schvaľovať sériu zaujímavých uznesení, ktoré súvisia s najväčšími problémami obce a predstavujú výzvu pre nás všetkých. Sú to uznesenia týkajúce sa
územného plánu, ktoré sa začali schvaľovať, uznesenia týkajúce sa zámeru vybudovať čističky odpadových vôd a kanalizácie v katastri Borského svätého Jura. Toto by som veľmi rád vypichol a dal do povedomia občanov tieto dôležité uznesenia, ktoré sme začali schvaľovať, zanikajú v celej tejto hrave a sú k ním k dispozícii celé dôvodné správy. Jedno uznesenie, ktoré sme schválili na minulom zastupiteľstve, bolo uznesenie o stavebnej uzávere, týkajúce sa územného plánu. Chcem sa opýtať, v akom stave je toto uznesenie, alebo toto riešenie. Na stredu som dohodnutá so stavebným úradom na návštevu, aby som im predniesla toto uznesenie a dohodli sme sa, že im predložím rozhodnutie o stavebnej uzávere. Dobre. Ne, ja idem do Senice. Ale akože chceš, aby sme zorganizovali nejaké stretnutie. Ale si povedali, že... Idem do Senice. Ale oni, že sa prídu na štátnu stretnutie, Áno, ale to ešte neviem, pretože tam išla písomnosť a ešte nám zatiaľ nič nedošlo. To išlo od pondelok, som povedala. Dneska išla písomnosť do Senice. Pretože tam sekretárka štvrtok, piatok nebola. Takže toto sa bude riešiť, lebo stavebná uzávera by bola medzi obyvateľmi a ľuďmi, ktorí chcú stavať a budovať v obci, veľkú diskusiu a predpokladáme aj veľké emócie. Chcem všetkým ubezpečiť, že stavebná uzávera k tomuto bude vydané zverejnenie, celá dôvodná správa a celý dôvod bude zverejnený, takisto aj s výnimkami na obecnej stránke a mohlo by to byť aj v Jurských zvestiach, aby nevznikli zbytočné debaty po dedine, rôzne pseudonázory a tak ďalej. Táto uzávera bude len do doby schválenia zmien a doplnkov nového územného plánu, teda k územnému plánu a týka sa práve kvôli tomu, je to práve kvôli tomu, že v obci vznikajú čierne stavby, stáva sa halabala, aby to bolo v súlade s územným plánom. Dobre, to bude potom zverejnené. Ďakujem. Ja sa ospravedlňujem, ale ja som naozaj nestíhala dnes úplne na knap, ešte som aj prišla. My sme zasadli ako dočasná komisia v poradí už druhýkrát, potom vám dám zápisnice k dispozícii, čo mám urobené už. Mali sme v poradí druhé zasadnutie dočasnej komisie, čo sme mali v uznesení číslo 150, že do 18., čiže do dnes. Program sme mali návrh založenia a predmetov činnosti obecného rozvojového podniku. Prečítam vám, na čom sme sa dohodli. V súčasnosti je obec zavalená ponukami rôznych developerských skupín, ktoré chcú v katastri obce realizovať rôzne projekty za podmienok výhodných pre seba, často bez ohľadu na potreby obyvateľov obce a životné prostredie. Myšlienka založenia rozvojového podniku sa odvíja od zámeru efektívneho, dlhodobo udržateľného a kvalifikovaného hospodárenia s obecným majetkom tak, aby bol využitý jeho potenciál, ten bol zveľaďovaný a prinášal zisk pre rozvoj obce. Hlavnou náplňou podnikateľskej činnosti rozvojového podniku by mala byť správa nehnuteľnosti za účelom ich zhodnotenia. Kľúčovým zákazníkom bude obec, ktorá bude spoluvlastníkom rozvojového podniku a bude prostredníctvom rozvojového podniku realizovať svoje strategické projekty
ako napríklad investičná bytová výstavba, správa a zhodnotenie obecných nehnuteľností, to je budovy, kemp, areál Rybníka, ČOV a podobne. Tieto služby bude rozvojový podnik poskytovať aj súkromným vlastníkom nehnuteľností, pre ktorých bude výhodou pri využití služieb rozvojového podniku. Vypracovanie zámeru v súlade s verejným záujmom a tým pádom jednoduchšie a rýchlejšie správne konania v procese schvaľovania ich rozvojových zámerov. Vďaka tomu vznikne v obci silný ekonomický subjekt, čím budú vytvorené pracovné miesta v mieste bydliska a hlavne financie nebudú unikať z obce, ale budú môcť byť použité na potreby jej obyvateľov. Okrem toho silný subjekt prináša ďalšie výhody, ktoré poznáme z minulosti pod pojmom patronátny závod, teda podpora školy, cielené vzdelávanie a príprava kvalifikovaných odborníkov pre konkrétnu činnosť, sponzorstvo športových a voľnočasových aktivít a podobne. V budúcnosti má rozvojový podnik potenciál tieto služby poskytovať aj za hranicami katastra obce Borský Svätý Jur. Rozvojový podnik chceme založiť, aby sme získali prostriedky na realizáciu infraštruktúry obce bez nekoncepčného zadlžovania. Teraz nám leží Lado majetok, s ktorým vedenie obce nič nepodniká, tak prečo ho nezhodnotiť bez toho, aby sme ho len predali a teda sa ho zbavili. Myslím, že je lepšie, keď tento majetok obci ostane a ešte bude aj prinášať zisk. Po rozsiahlych rokovaniach boli načrtnuté prvé konkrétne podmienky fungovania v rámci rozvojového podniku. Za prvé, bude sa jednať o spoločnosť s ručením obmedzeným, najmä z dôvodu flexibility jednoduchého založenia a fungovania. Po druhé, základné imanie bolo predbežne stanovené na minimálne 5000 eur. Podiely oboch spoločníkov budú rozdelené v pomere 50-50, čím bude zabezpečená potreba konania vo vzájomnej zhode. Za tretie, vo vzťahu k obecnému majetku bude rozvojový podnik s ním iba hospodáriť tak, aby ho zveladil. Majetok sa na rozvojový podnik nebude prevádzať. Zisk rozvojového podniku bude počítaný ako rozdiel hodnoty majetku v stave, v ktorom bol zverený rozvojovému podniku a hodnota majetku po zveladení. Tým obec nikdy nestratí svoj majetok, ba naopak získa polovicu zo svojho zisku, ktorú rozvojový podnik vytvorí. Po štvrté, hlavnou činnosťou rozvojového podniku teda bude správa a zveladenie nehnuteľného majetku, ku ktorej budú pričlenené vedľajšie činnosti, ktoré budú dávať možnosti tohto zveladenia. Po piaté, orgány spoločnosti budú valné zhromaždenie, ktorom budú obec zastupovať poslanci obecného zastupiteľstva a konateľ. Kontrolná činnosť zo strany obce bude zabezpečená tak, že konateľ bude kvartálne predkladať písomnú správu o činnosti rozvojového podniku valnému zhromaždeniu, teda poslancom. Okrem toho bude možné vykonávať kontroly prostredníctvom hlavnej kontrolórky obce. Po siedme, ďalším krokom možnej spolupráce bude zostavenie spoločenskej zmluvy a stanov, na základe ktorých bude možné pristúpiť k samotnému založeniu rozvojového podniku. To je druhé zasadnutie. Tu mám aj prezenčnú listinu a druhú zápisnicu. Mám tu návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu o doterajšej činnosti dočasnej komisie. Poslanci, dávam hlasovať za prijatie uznesenia, ako ho prečítala pani Hronkovičová. Ďakujem. 8 poslancov za. Uznesenie opäť prečítam. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu o doterajšej činnosti dočasnej komisie. A mám tu druhý návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo poveruje dočasnú komisiu, aby v spolupráci s právnikom a potenciálnym partnerom vypracovali návrh spoločenskej zmluvy a stanov rozvojového podniku, ktoré budú predložené obecnému zastupiteľstvu na schválenie v čo najkratšom možnom termíne s ohľadom na súčasnú situáciu. Tu sme sa dohodli, že ideme postupne. Najprv
zvolíme nejakú koncepciu, len ako by to mohlo vyzerať. Tu nič nie je isté, tu sa bavíme stále, sme v rozprave, čiže toto je len nástroj niečoho a ďalej už keď sa bude zase niečo riešiť, to sa opäť bude rokovať s tým, takže... Ale to sú len návrhy všetko, to ako na vytvorenie, ale to budú len návrhy, čiže tu sa budú brať pripomienky všetko do úrovna. Jasné, ale toto je forma komunikácie, že no, budeme o tom rokovať. Ja by som najprv si to dala do čísel a potom by som rozmýšľala, či to založím, lebo potom sa môže stať, keď sú 50 na 50, ja neviem, ja si myslím, že to je taký, ja vám to hovorím, jak lajík, teda nie je ako kontrolór, to je vaša parketa, ale ako keď sa viac uvažujem, hej, tak keď niekto ide podnikať, tak najprv musí vedieť, že asi na čom a koľko by zhruba prijatých zákazníkov v mesiacoch, neviem čo. Jasne, na to bude vytvorený aj podnikateľský plán. Kto tam bude pracovať, koľko ľudí, tam sú tie mzdové náklady, priestory, rentu, vybavenie, účtovníčku treba zaplatiť. A čo sa to zaplatí, lebo tu tam je 50 na 50, ja ako dobre, obec by dajú tomu, serióznosti zaplatí 50 a ten druhý si povedal, ja teraz nemám. Ste ako prvý mesiac a čo? Nie, to sme len vo forme návrhov, vo forme debat, čiže tu sa nejedná, že ide sa vytvoriť konkrétne. Keď sa niečo ide schvaľovať, tak musí byť niečo konkrétne. Môže sa o tom baviť. Ale to akože návrh, to sa bavíme len o návrhoch, o koncepcii nejakej. Hej, ale prečo to dávame hneď proste uznesením, keď ešte mali by sme sa o tom normálne pobaviť a vlastne... To budeme, jasné, preto tu nie je termín, pretože budú zase nejaké sedenia, rokovania, porady budeme mať. To neberte akože ideme si niečo tu už uzurpovať, že tu není ani termín, čiže my potrebujeme si k tomu sadnúť, každý povie svoje pripomienky, návrhy, nápady, to je samozrejme. Tu už sa nejedná o nič konkrétne, že ideme niečo riešiť. To je už nesemný iba to, že beriete na vedomie túto správu. To je prvé. A toto druhé, že poveruje dočasnú komisiu, aby v spolupráci s právnikom a potenciálnym partnerom vypracovali návrh spoločenskej zmluvy a stanovy, ktoré budú predložené obecnému zastupiteľstvu. A súčasťou treba z toho návrhu je aj ten plán... Podnikateľský plán, všetko, ale to budú predtým ešte porady. No a dobre som počula, to základné imanie je 5 000 eur? No, klasika. 50 na 50 základné imanie. Ale zase to je návrh, to je všetko len o tom, že to sme my sedeli, dočasná komisia, to je náš návrh. Opäť môžeme dať poradu, sadnúť si k tomu a každý môže povedať svoje pripomienky. Tu nie, to sú len, nebojte sa, tu nič nejde o nejaké konkrétne veci. Toto je náš návrh. Potrebovali sme vytvoriť nejaký nástrel, aby sme vedeli, o čom sa ideme baviť. Čiže teraz môžu nastať nejaké rozpravy, pripomienky, na poradách, samozrejme toto nevyriešime. To je zložitejšia vec, ale ide o ten nástrel. Dočasná komisia. Peniaze, priestory, ľudí,
To je to spoločenská zmluva, podľa mňa to je už... To už je vrchol len. Ako, ale to sa stále bavíme o návrhu. To je všetko o návrhu, preto tu nie je daný termín, že budú porady, budeme sedieť, každý povie svoje pripomienky. Samozrejme, to je zase sme v rovine debát. Ale hovorím o návrhu stále, je všetko v rovine návrhu komunikácie. Podľa mňa to nie je problém, však je takých zmluv, hej. Ale čo budete rozvíjať, kto to bude rozvíjať, za čo to bude rozvíjať, proste, lebo hneď prvý deň už tam budú náklady. Jasné, ale tu sa ešte nič nejde uzatvárať, tu sa len niečo ide formovať a už konkrétne veci budeme riešiť na poradách. Pokiaľ dospujeme k záveru, že jednoducho nie, nepustíme sa do toho, tak sa nepustíme do toho, ale momentálne dočasná komisia bola vytvorená na to, aby sme sa toho chytili a skúsili to takýmto spôsobom, pretože obecný majetok naozaj je nevyužívaný, vidíme, že či sú to... My na to nepotrebujeme nič, lebo s tým nič nerobíme. Ten bod, ktorý tam je, že spísanie spoločenskej zmluvy, to bude až ten posledný bod. Ale je to tam zapísané ako posledný bod, ale predtým bude nasledovať séria rôznych sedení komunikácií a není tam dokonca ani dátum, takže to bude až ten posledný bod pred uzatvorením niečo. No, není čo pokaziť týmto, keď to schválime? Ja však to ja vám nedajem, ako ja len som čakala, že teda niečo konkrétnejšie, že čo a jak by... Preto hovorím, toto bol nástroj niečoho, aby sme sa vedeli posunúť ďalej. Ja viem, že vám to pripadá také nič, ale by ste sa čudovali, koľko dá aj toto nič v práce, koľko sme nad tým sedeli, jednoducho tu ide o tie postupné kroky, aby sme sa k niečomu dostali. No. Ale toto je zase, to hovoríme už o tom, čo ešte len budeme robiť. To ešte len, presne, podnikateľský plán bude, všetko bude postupne ako predložené. Hovorím, to sa musíme o tom, to nebude jedna porada, to ich bude viac. No. Nemôžeme mi urobiť nič, pokiaľ tam nesedí štatúta číslo 1, štatúta číslo 2, oni sa dohodnú. My pripravujeme tú dôvodu, aby táto dohoda vôbec mohla vzniknúť. Počkaj, Dušan, štatutár, ne, ešte nemôžeme rozprávať o štatutáre, pretože to sú už hneď sú to mzdové náklady, pozor. Preto tu pani kontrolórka podotkla správne, že my by sme si to mali dať na papier. Jasné. A vlastne my to z niečoho musíme zaplatiť. Môže byť úver, môže byť dotácia obce. Presne tak. A proste, ale... Ale toto všetko bude medzi tým. My sme sa snažili v rámci komisie to uzavrieť, dotiahnuť až do toho bodu, jak je tam ten posledný bod, tá spoločenská zmluva. Ale toto všetko, čo hovoríš ty alebo pani kontrolórka, to bude všetko medzi tým. A nebude to trvať týždeň, to je jasné. Prosím? No práve, no ale to budú tie porady a rokovania, ktoré budeme podstupovať, ale to sa nedá, že tu napíšem na papier. Dobre, teraz ja viem, že
Obecné zastupiteľstvo poveruje dočasnú komisiu, aby v spolupráci s právnikom a potenciálnym partnerom vypracovali návrh spoločenskej zmluvy a stanov rozvojového podniku, ktoré budú predložené obecnému zastupiteľstvu na schválenie v čo najkratšom možnom termíne s ohľadom na súčasnú situáciu. Čiže vzhľadom k tomu, že sme nesedeli a budeme len sedieť a rokovať k tomu, tam sa na všetkom dohodneme. Hovorím, to je otázka na porady. Každý bude mať svoju predstavu, svoju víziu, my niečo opäť predložíme ako dočasná komisia a budú sa mu všetci k tomu vyjadriť. Ale kto a... keď je tá druhá strana? To je na poradách. O tom sa budeme baviť, na tom sa dohodneme. Hovorím 100 hlav, 100 názorov, ja hovorím, že sa dohodneme. Čiže, tak navrhnem prijať uznesenie, je na vás, každý je tu sám za seba, takže navrhnem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo poveruje dočasnú komisiu, aby v spolupráci s právnikom a potenciálnym partnerom vypracovali návrh spoločenskej zmluvy a stanov rozvojového podniku, ktoré budú predložené obecnému zastupiteľstvu na schválenie v čo najkratšom možnom termíne s ohľadom na súčasnú situáciu. Pani Hronkovičová navrhla prijať uznesenie. Dám vám hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Sedem poslancov za. Kto sa zdržal? Jedna poslankyňa. Pokračujte. Ďakujem. Mám tu, ďalej som si napísala dôvodovú správu. Nakoľko stavebná komisia neeviduje ohlásenia viacerých stavieb, ktoré sa v obci realizujú, navyše má podozrenie, že niektoré stavby sú realizované bez riadneho ohlásenia či povolenia, stavebná komisia trvá na prešetrení a vyvodení sankcií prípadného protizákonného konania. Takisto apelujeme na obecný úrad, aby svojou nečinnosťou a prieťahmi v konaniach nepodporovala nelegálnu výstavbu v obci. Takisto apelujeme na obecný úrad, aby nezdržiaval zahájenie územného konania o stavebnej uzávere, ktorá by tento stav okamžite vyriešila. Návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo ukladá obecnému úradu, aby okamžite poveril stavebný úrad neodkladným zahájením územného konania o stavebnej uzávere najneskôr do 22. mája 2020. Obecné zastupiteľstvo. Obecné zastupiteľstvo ukladá obecnému úradu, aby okamžite poveril stavebný úrad neodkladným zahájením územného konania o stavebnej uzávere najneskôr do 22. mája 2020. Ja som vás informovala, že idem na stavebný úrad, kde... To len idete prerokovať, ja že... Ne, ideme prerokovať, lebo stavebný úrad sa s takým niečím nestretol, takže ideme prerokovať rozhodnutie o stavebnej uzávere. Ja som myslela, že oni už to majú a idete sa už len dohodnúť na tom, že... No však my to máme schválené, my to máme napísané, takže ideme sa, akože ideme im to oznámiť. Ale vy máte prenesený výkon štátnej správy, vy ste stavebný úrad a nie ty v Senici. Však ja hovorím, že im to ideme oznámiť, že my máme návrh rozhodnutia napísaný, ale ideme to prerokovať, že teda takto budeme postupovať. Ale vy to máte v kompetencii, ale... či? My to podpisujem. Ale my to máme vypracované v návrhu, tak podpíšeme a prerokujeme so stavebným úradom. Lebo s tým už nemajú nič pracovníci Senice. V stredu. Až na druhý týždeň? V stredu? Teraz v stredu. Teraz v stredu? 18, 19, 20. Čiže štvrtok je 22? Dobre. Áno. Takže to by bolo celkom fajn, ne? Ale to veľmi súri, momentálna situácia je neúnosná. S tým nemôžeme čakať. Dostali sa informácie z toho jednania, ako to dobrne? Áno, môžeme
môže nám napísať mailom, že akože my to podpíšeme, ja to podpíšem, len tým to idem oznámiť, pretože stavebný úrad sa s takým niečím ten, kto má na starosti nás nestrekol. Preto idem za vedúcim stavebného úradu. Dobre, ďakujem. Dobre, čiže navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo ukladá obecnému úradu, aby okamžite poveril stavebný úrad neodkladným zahájením územného konania o stavebnej uzávere najneskôr do 22. mája 2020. Hlasovali o stave, čiže my máme v kompetencii schváľovať stavebnú uzáveru. Ja neviem, lebo toto je prenesený výkon štátnej správy, to ja nekontrolujem, ale čo som okolo toho pozerala, je to veľmi zložitý proces, čiže ad jedna. Áno. Čo som si našla protesty prokurátora, treba, myslím si, že v tomto prípade starostka dobre robí, že v podstate ani by som nepovedala, keď má napísané dobre, ale ja by som si to dala naozaj odobriť, lebo keď ona vydá ako stavebný úrad, rozhodnutie, hej, územné rozhodnutie, v súlade so stavebným zákonom a niekto to môže všetkým tým, čo súvisí, čo ja teda neviem. Jasné, to je v poriadku. Pasovať do toho, lebo to je naozaj stavebná činnosť, takže tam by som naozaj doporučila, aby ona to konzultovala. Jasné. Viete, dá sa ešte také urobiť, že sa prizvať pracovník ústavebného úradu z Osenice na zastupiteľstvo, aby ste mu vypovedali to svoje, čo si myslíte, že chcete. Dávajú to na nejaké lokality, čo som si všimla, alebo teda aj, ale hovorí mi tam kopec veci, čo nejak to nejak ohraničujú, ale... Jasné, sú tam aj výnimky, to čiže som... Toto by som akože ani neformulovala, akože ani ukladať teda, ale že vstúpiť do rokovania. A informuje nás do toho 22. mája? A teda prípadne, že teda je to odobrí, alebo ako dá sa to určite urobiť, lebo to má, je tam po tom čase. Ale hovorím, sú tam také nejaké tie zvláštnosti, ktoré treba dodržať, aby vám to napríklad... Samozrejme. ...napadol a potom sme tam, kde sme boli. Alebo nejaký občan, aby to proste nenapadol. Hej. Ide o to, ja som akože hovorila, aj už to som konzultovala s právnikom, že obecné zastupiteľstvo by sme to minule schvaľovali. Právnik nedoporučoval, aby tam bolo obecné zastupiteľstvo, alebo aby to bolo nejak inak... Odporúča, sme dávali, tuším. Obecné zastupiteľstvo odporúča. Prenesený výkon štátnej správy. A preto sme dali iba odporúčať. Áno, preto ani teraz by som to tam takto neformulovala, lebo potom v podstate to aj keď schválite to uznesenie, keby to prokurátor napadol, tak je vlastne nezákonne prijaté, pretože toto nie je vaša kompetencia. Ja teda, keby som sa do toho vstúpil, to za stavebnú komisiu prikláňam sa pani kontrolórke, má práve zložitý proces a pani starostka nás poprosím bude informovať o celej veci, stave veci. Marta, ty si to robila narýchlo, takže dávaš to za stavebnú komisiu, pritom sme to v podstate ani neprejednávali túto vec. Aby to vzniklo z toho nejaké uznesenie, takže ja by som sa priklonil tomu, aby nám pani starostka, keď príde na z stavebného úradu dala informácie a potom sa zariadíme podľa toho. Lebo je to zložitý proces a my sme sa neunáhlili niečím, čo by bol problém. My potrebujeme to zahájenie územného konania čo najskôr. Ja viem, že to je... Lebo to potrebujeme čo najskôr. A keď teraz idete v stredu, ste hovorili, čiže tam už vlastne viete to konanie zahájiť, keby bolo všetko v poriadku. To územné konanie, to viete. Aby sa to nenaťahovalo zbytočne, pretože keby náhodou tam pani starostka ide, aby tam niečo oni nenašli, lebo máme skúsenosti so stavebným úradom v Senici. Aby tam našli, lebo
No lenže my s nimi nemáme dobré skúsenosti a keď im to nebude vyhovovať, tak to budú naťahovať. Budú možno čakať... Ja si nemyslím. Oni prišli a nech vám to on vysvetlí. Ja tu mám jedno vysvetlenie z prokuratúry zo Senice, prosím pekne, no. Ako pracujú tí pracovníci na stavebnom úrade v Senici. Takže pani starostka ako stavebný úrad dostala upozornenie prokurátora, v mojom prípade má to 13 strán a došlo tam k takým porušeniam zákona, že som zvedavá, čo sa teraz bude diať. Čiže ja tej Senici neverím vôbec nič. Preto sa chcem uistiť, aby starostku nezavádzali, pretože je to výhradne v kompetencii starostky ako prenesený výkon štátnej správy. Čiže my vieme, že pani starostka je kompetentná toto územné konanie vyhlásiť a čo najskôr. Čiže to, čo jej povedia v Senici, ja si nemyslím, že v Senici budú vychádzať v ústrety, keď robia takéto veci. Ja si myslím, že keď bude schválené uznesenie, budeme mať evidencie a keď bude splnené... Tak dáme, odfajkneme splnené, hotovo. Nie, my to máme pripravené. My sme schválili odporúčanie na minulom zastupiteľstve. Pani starostka to má naformulované, si to pripravila, čiže teraz im to dá na prejednanie, či to má dobre. A keď to bude dobre, nevidím problém, aby nezačala to územné konanie. Môžeme ho zmeniť, to znenie. Ale nejde o to, aby sme tam mali termín trebárs do 22. maja, aby sme vedeli, či... Lenže ja hovorím o tom, že keď to nebude niekomu v Senici vyhovovať, tak to môžu naťahovať. A pani starostka chce tam ísť ako za odborníkmi, aby sa vyjadrili teda k tomu územnému rozhodnutiu alebo k formulácii, ktorú si pripravila. A pokiaľ im to nebude vyhovovať, tak budú robiť tam prieťahy. Tu je jasne napísané, že postupujú v rozpore so zákonom. To hovorí za všetko. Ale... Prokurátor vždycky niečo nájde, akože oni nevedome postupujú v rozpore so zákonom, oni obyčajne, čo nedodržiavajú, to sú lehoty. Tak. Toto sa netýka lehot, to sa týka stavebného zákona ako takého, paragrafu 88, to sú závažné porušenia, tak ja si nemyslím, že by sme to mohli takto zľahčovať. Takže aj to upozornenie prokurátora, neviem, či už vám teda prišlo, alebo ešte len príde, ale... Tu mám obavy. V tomto mám obavy, že keby... Ale to neodprivíte na týmto uznesení. Podľa mňa neodprivíte. Na jednej strane je pravda, že zostali vyporadu uznesení, nemáme dobré skúsenosti. Ale ja som sa nemohol na ďalším uznesení, lebo nemáme spätnú väzbu ešte, alebo tam povedete, že dve veci máte dokopy. Stavná uzavera a potom ďalšie konkrétne veci. Ja to chápem, len v tomto prípade toto je prvá inštancia, tá starostka môže ísť. Prípadne, že ja neviem, čo by tam bolo, tak môžete sa odvolať na vyšší ten stavebný úrad. Ona to by postupy ako nejaký takýto by mala dodržať, no ja neviem. Dobre, bolo by aj dobre, keď tam budete a už budete aj vedieť, keby náhodou bolo niečo, mali niečo proti tomu, nejaké výhrady, aby sme sa ako o tom hneď dozvedeli a hneď to riešili po prípade, lebo... Po prípade môže ísť ja s vami, pokiaľ zase len komisiu, aby sme mali informácie z prvej ruky. A potom sa zariadíme podľa toho. Budete pomáhať.
Dobre, navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo ukladá obecnému úradu, aby okamžite poveril stavebný úrad neodkladným zahájením. Ja ti to dám všetko, len tuto mám máme čisté. Jasné, ja ti to dám. Poď doma to prepíšem a dám ti to, nestíhala som tak. Som si to musela na rýchlo. Obecné zastupiteľstvo ukladá obecnému úradu, aby okamžite poveril stavebný úrad neodkladným zahájením územného konania o stavebnej uzávere najneskôr do 22. mája 2020. Ďalej, nakoľko sa nám tu rozmnožili tie čierne stavby, navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo ukladá obecnému úradu, aby okamžite vyzval stavebný úrad nevydávať územné rozhodnutia a stavebné povolenia v rozpore s platným územným plánom obce Borský Svätý Jur. Mimo územného plánu. Obecnému úradu. Neobecnému úradu, aby toto chcel okresného, ktoré... Neokresného. My tu máme stavebný úrad prenesený výkon štátnej správy. To nie sú úlohy. Aby sa teraz... Teraz je situácia, že stavia sa na čierno, potom si dávajú dodatočné povolenia stavieb. A tie sa im... No milión. Koľko je tých čiernych stavieb? Veľmi veľa. Veľmi veľa. A má to stúpajúci trend. Tu máme ďalšiu z minulého týždňa. Ale my to... Ja neviem, kam prídeme, keď to všetci takto začnú robiť a robia to už dobre masívne, vidím. Čiže my nič nepodnikneme a budeme na každého volať štátny stavebný dohľad. Každý to rozostavia, dostavia, užíva to a potom si dáva žiadosť o dodatočné povolenie. Ja toto nechápem. A potom ho aj dostanú, o to ide. Ideme si vyčítať, pani starostka? Ideme sa tu baviť, o tu porušuje zákony? A vy mne idete čo vyčítať, prosím vás, pekne. Ja tu mám správu z prokuratúry z Osenice. Jaký ja mám neschválený múr? Vašou povinnosťou bolo do 30 dní odpovedať na žiadosti. Keď si staviteľ, stavebník podá na obecný úrad žiadosť o drobnú stavbu, neriešime ju? Behom pár dní, keď sa dá. Voľakedy, ako ste to riešili, vy ste tým ľuďom vôbec neodpovedali. Tak tu bol trend, že to znamená, že keď starostka neodpovie, ako keby s tým súhlasila, každý si to postavil. Keď vás niekto poprosil, toto mi ponáhla, mám tu objednanú firmu, nič sa nestalo. Ako ja nechápem, o čo vám ide teraz. A tieto, čo sú nové, drobné stavby, nesnažíme sa ich riešiť čo najskoršej dobe? Niekedy máme 2-3 za deň. Lebo vieme, že tým ľuďom to ponáhla. Ide nám o to, aby sa nedávali dodatočné stavebné povolenia ľuďom, ktorí účelovo a zámerne stavajú stavbu bez povolenia od začiatku. To je celé. Tak navrhnite prijať uznesenie. Nejaké uznesenie navrhnite. Majiteľom je obec. No, takisto sme hovorili aj o pani Oravcovej, a keď sme sa o tom bavili a doteraz... Pani Oravcová sa absolútne neúmerne ťahá koľko? Druhý rok? A tu opäť máte vy v kompetencii dokonca paragraf 88 stavebného zákona. No,
tam píše, že stavebný úrad nariadi odstránenie stavby. Ale nie, tu konkrétne u Oravcovej ide o to, že tú stavbu, keď chceme, tak musí ju odstrániť súd. Na druhej strane, keby sa uzatvorila s ňou nájomná zmluva do doby, než obec bude pozemok potrebovať, čo ona navrhuje, ona sa potom po ňom nedriape, ona chce len uzatvoriť nájomnú zmluvu. Takže do doby, kým obec bude ten pozemok potrebovať. Tak, a potom si dáš nájomnú. Trebu sme tu koľko ťahali, on to tam vyčistil, lebo to sme mu zvýšili. To si niekto oplotí. Ale tak zase sme mu nezvýšili likvidačne, pozor. Pepe. Ale má to roky zadarmo, rodina Oravcová, to ako kde sme. Oni si to svojvoľne oplotili, obrovský kus vedľa domu. My tu riešime nezákonné oplotenie. Vy ste dodržali zákonný proces, požiadali ste ich o doklady, nemali žiadne, pretože to je na čierno. A teraz budeme čakať, až pani Oravcová príde a povie, že ja chcem nájomnú zmluvu od obce. Tak ja neviem, ako, z akého popudu je toto možné. Protizákonným veciam. Najdeme riešenie, ako sa túto posunie. Vy to máte v kompetencii ako stavebný úrad. Vy ste mali dať nariadenie o odstránení stavby podľa paragrafu 88 stavebného zákona. Lebo poslanci dali jasne najavo, my sme sa o tom rozprávali, nedáme im žiadnu možnosť, pretože od začiatku na čierno to postavili, oplotili si obecný pozemok, užívajú ho zadarmo, nezákonne, ako neviem ešte, čo tam treba. Paragraf 88 odsek 2 hovorí, ak vlastník stavby požadované doklady nepredloží v určenej lehote, alebo ak sa na ich podklade preukáže rozpor stavby s verejným záujmom, stavebný úrad nariadi odstránenie stavby. To hovorí zákon. Ja neviem, čo tu hovoríte o súde. Nie je tu napísané, že môže nariadiť, ale nariadi stavebný úrad. To znamená, že je to výhradne vo vašej kompetencii, toto už mali oni dávno mať, pretože mali ste tam štátny stavebný dohľad. Oravcovi? Hovorím o Oravcovi. Oni majú nezákonne oplotený pozemok vedľa rodinného domu. Tak si zväčšili záhradu vlastne, ako keby. O tom sa bavíme. Že tam ste mi povedali, že bol tam štátny stavebný dohľad, čiže vy ste ten zákonný proces splnili a teraz bolo na vás, čo vy máte v kompetencii, nariadenie o odstránení stavby. O okamžitom odstránení stavby. Ja som čítala, že keď to není vlastný pozemok, je to cudzí pozemok, tak nariaduje toto odstránenie stavby súd. Tak. Ja som to pochopila. To je váš, to je obecný pozemok. Oni tam na čierno postavili oplotenie. A ešte si oplotili nezákonne obecný pozemok. O tom hovorím. Ja chápem, o čom hovoríte, ale nie som si celkom istá, že ten postup je správny. Aj to sa môžete teda opýtať na stavebnom úrade, poprosím vás. Tam už tiež by mal pán Planka dať jasné stanovisko, pretože zákon hovorí jasne. Čo sa týka takýchto stavieb, o ktorých hovorí Marta, vždy sme sa snažili riešiť to konkrétne od prípadu k prípadu. To, že sa to, už sme sa niekoľkokrát o tomto bavili, to sa vleče už neviem odkedy. Ide o to, že stále nemáme definitívne riešenie tejto situácie, konkrétne Oravcových, ale takýchto stále bude viacej. Preto Marta navrhuje prijať nejaké uznesenie, aby sa to spravilo nejako paušálne, ale ja neviem, nie som si istý, či tento postup je dobrý, ale to je skôr na prejednanie. Ide o to, že stále viaznú tieto konkrétne veci, ktoré sme riešili v minulosti. Nemáme riešenie.
tu skorej, keď sa jedná o drobné stavby, tu skorej ide o to, nejak výchovne pôsobiť na občanov, že aby si ohlasovali tieto stavby, lebo tých stavieb je, sú to altánky, sú to bazény. Nie každý proste je vidieť, ale a nie každý zase ten prístrešok, altánok alebo čokoľvek, táto drobná stavba je na veky. Môžu ho presunúť, takže ono sú, akože netreba hneď, akože to riešiť, nehovorím o takomto oplotení, že si oplotím cudzí pozemok, ale viete, akože Peter, veľmi ťažko sa to rieši, keď treba celé tomky, určite tam majú všetci poprihrazďované. Ale pokiaľ nespravíme geometrický plán, tak to nevieme. Takže riešime to od prípadu k prípadu. Aha, tuto, keď si ide vymieňať plot, tak keď sused niečo zameral, tak už vieme, že aha, ten plot není dobre, tak vtedy si na to dávame pozor. Ale akože veľmi ťažko sa toto rieši. Áno, to je pravda, riešime to od prípadu k prípadu, lebo robiť kompletne, musíme robiť, jak hovoríš, geometrický plán znova do celej obce. Ale ide o to, chcel som povedať to, že veci sa stále ťahajú a stále nemáme konkrétne a definitívne riešenie. Poradca za to je umielaný typický prípad. Čiže ide nám o to, aby sa nečinnosťou potom nepodporovalo protizákonné konanie. Pretože toto, čo sa tu deje, to... Ale akože navrhnite kľudne riešenie, alebo tu sa rozpráva... Ale bavíme sa o tom a ja neviem, či nechceme, alebo hľadáme teraz dôvodne... Nehľadáme, ale to akože... Viete, o čo mi ide? Vidíte, ja aký je stav tí ľudia? Naozaj niektorí ako tých, čo si ohlasujú tie drobné stavby, naozaj klobúk dole, všetka čest, hlavne takí aj mladí, alebo aj dosťahovaní, čo sú, snažia sa naozaj klobúk dole, ale niektorí, čo sem prídu, tak ako to nemá drzosť hraníc, ja to neviem ani nazvať. A to sú, či to je mimo zastavaného územia, mimo územného plánu, potom si tam niekto z večera do rána urobí skoro 30 metrov štvorcových prístrešok a bol na to upozornený deň predtým, že jednoducho robí to na čierno, má prestať a ešte navyše sa toto stane. Ja potom neviem, čo si mám o tom mysleť. A boli ste tam, riešili ste to so stavebníkom a tak ja neviem teraz čo. On má v kompetencii dať odstrániť stavbu z obecného pozemku, pokiaľ nemáme riešiť, alebo nevieme, kto to má v kompetencii, my máme právnika, ktorý nám môže navrhnúť. Rodina Oravcová sa ťahá 2 roky, v stredu ide pani starostka do Senice teda, dúfam, že už to bude vyriešené. Vieme to dať uznesením? Že nás budete informovať teda do piatku 22. mája? Obecné zastupiteľstvo odporúča obecnému úradu, aby do piatku 22.5. informovalo obecné zastupiteľstvo o protizákonnom oplotení rodiny Oravcovej. Sa bavíme o tomto konkrétnom prípade, tak my potrebujeme toto konkrétne už doraziť po 2 rokoch. U toho pána Nemca ste boli? Či? Dole, čo to čo? A si to videl? Ja videla. Išla som dvakrát na hliníku, teď sa povedal, že stávali. Tak idem dvakrát na hliníku.
asi metra pol vysoké, to je možno. A letím v ohrade predpokladám kvôli tomu, aby nikto nechodil tým včela. Takže či tam išlo do štípavy, alebo ja neviem. Alebo aby si ochránil tých včelu, lebo to, tá manikotka mu stojí vlastne. Tak, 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 čiže navrhujem prijať uznesenie, obecné zastupiteľstvo. Dobre, takže ja sa hlásim do diskusie. Ja by som za Komisiu verejného poriadku a požiarnej ochrany navrhol zriadiť dočasnú komisiu a tá by sa zaobírala inventarizáciu vecných technických prostriedkov a dokumentácie a hasičskej techniky v pôsobnosti DHZO. To znamená, že by sa spravil súpis všetkého, čo je. Takisto aj dokumentácia. Jeden starý veliteľ toto odezdá, nový si to prevezme. Takže navrhujem prijať uznesenie. Kontrolujú poslanci. Čino. Zákon. To nemá stiešný, štátny spoločný. Obec zriaduje, obec tak kontroluje. Jak sa to navrhnem? Však ja to navrhnem ešte. Dobre. Takže za Komisiu verejného poriadku a požiarnej ochrany navrhujem zriadiť dočasnú komisiu na inventarizáciu vecných technických prostriedkov a dokumentácie a hasičskej techniky v pôsobnosti DHZ Dobovský Svätý Jur. Táto komisia bude zložená predseda komisie Juraj Smolár, člen komisie Peter Šimonovič, člen komisie Peter Holúbek, člen komisie Marta Hronkovičová a za obecný úrad člen komisie Mária Fačkovcová. Poprosím dať hlasovať o tomto návrhu. Pán poslanec navrhol prijať uznesenie. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Osem poslancov hlasovalo za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ďakujem. Ja chcem ešte doplniť k tomu uzneseniu číslo 175, čo bol návrh na odvolanie veliteľa DHZ Martina Mračnú dôvodovú správu a to je v podstate to, čo som ja minule na minulom zastupiteľstve hovoril tie dôvody, tak teraz som to spísal na papier a to chcem doplniť k tomu uzneseniu. Ďakujem. Thank you.
Ja by som sa chcela spýtať opäť teda podnet od občanov, čo sa týka rybníku, alebo teda čo to je hliník. Minule na obecnom zastupiteľstve sme sa bavili o tom, kto ho spravuje a tak ďalej, ale teda mám informácie, že tam chodí pán Vladimír Čermák, ktorý teda kontroluje rybárske lístky, povolenky, hlavne teda o deti. Niekoľkokrát ich už vyzval teda k predloženiu tých istých viac menej a teda hovorí im, že on to už za chvíľku bude mať v prenajme a že teda musia sa mu teda zodpovedať a tak ďalej. Ja by som chcela vedieť, že teda ako to je, kto teda naozaj spravuje hliník a teda či máme s tým nejaké plány, alebo sa chystá nejaká zmluva, alebo zmena v tomto zmysle. Na zajtra na 15. hodinu som dohodnutá s pánom Čermákom, ktorý sa telefonicky ozval, že ohľadne hliníka by chcel nejaké veci riešiť. Takže my sme zatiaľ dohodnutí, on asi dojde a predostre, predpokladám, keď to takto hovoríš, nejaký plán. No, lebo on to hovorí už ako hotovú vec, že on bude mať vlastne v zmluve hliník a že on ho teda bude spravovať. Nie, on sa ozval v piatok a dohodli sme sa na zajtra na 15. hodinu na útorok. Dobre, tak len toľko som chcela, prosím ťa, môžeš nás o tom informovať o výsledku? No však samozrejme, lebo bez, akože nemôže povedať, že je to hotová vec, lebo bez nejakého obecného súhlasu, akože to nejde. No, tak on to tak tvrdí, tak len preto som sa chcela spýtať. Ja ešte ohľadom toho hliníku, ja sa chcem opýtať. Je to obecný majetok? Je, fajn. Obec to niekomu prenajíma? Nie. Nie, fajn. Keď tam ide niekto na ryby? Môže? Môže. Dobre, za koľko? To sme sa tam robili nikoho, aby sme nebolo. Aha, tak. Proste, ako obrezávajú sa listky. Chytil som pri tej informácii týkajúcej sa platu starostky vyjadrenie k pozemkovým úpravám. Chcel som vedieť, že či je to oficiálna správa, to čo podali, myslím, že Geospol bol spomínaný, táto spoločnosť, že pani Kadlicovej bol ponúkaný niekde inde pozemok, alebo to je len ústna informácia? Lebo... No, lebo pani Kadlicová, mám pocit, keď sme sa bavili... Mikrofón. Spolupráce tak, ako dovolím si tvrdiť, že odbor pozemkový a lesný mohol vyvíjať takú lepšiu aktivitu, pretože vlastne, keď potrebovali tieto priestory, my sme vždycky vychádzali v ústrety, ale akože nejaká komunikácia, asi si mysleli, dobre, vysporiadame vám ihrisko a tým to pre nás hasne. Lebo informácia v zmysle, že si mohli vybrať, že či chcú pozemky v autokempingu je pre mňa šokujúce. Nie, takto, oni, no veď to,
Ja to mám doslova takto, to povedala pani Rybníkárová s tým, že pani Kadlicová, ktorá teda už sa zaujímala po smrti matky o toto dedičstvo, mali pozemok z druhej strany toho rybníka. Potom im ho dali akože do kempu a akože asi mala nejaké výhrady, tak jej dali na rozmyslenie, že keď teda dojde, nech povie, doslova to hovorím, nech povie, ktorý z tých pozemkov chce. Keďže sa pani Kadlicová neozvala, tak proste jej tam dali ten pozemok v tom kempe. Ja tomu ale neverím, pretože ona, keď ona sa dozvedela až od nás, že ten pozemok vôbec má, takže to podľa mňa nie je pravda. Ja keď si dobre pamätám, ona sama keď tu bola, povedala, že ona presne, presne, ak hovoríš, ona sa až tu dozvedela, že tam mala nejaký pozemok. Ona tu tvrdila, čo si ja dobre pamätám, že nevedela o tom, že oni tam mali nejaké pozemok. Ak jeho spôl s každým prerokovala osobne tieto výmeny alebo proste tieto umiestnenia tých pozemkov a z toho je aj zápisnica? S každým, ale akože s obcov, akože ja si nepamätám žiadnu zápisnicu, ani že by niekto so mnou prerokovával pozemky. No nehovorím, ale hovorím to, že... Áno, s každým... ...som mám zápisnicu alebo jeho spôl, že to... Presne tak, no veď to, akože... Skúsme teda vyžiadať od Geospolu túto zápisnicu, aby sme si teda boli, lebo je to pre mňa veľká chyba, pokiaľ niekto si tam, kde je kemp, tam im dajú pozemky. Úplný nezmysel. To isté sa stalo s Globusom, myslím, alebo niečo podobné. Áno, presne tak. Tam máme súhlas, že by sme ten pozemok mohli od pána Pavlíka kúpiť za 1 euro. A to je niečo čerstvé teraz? Nie, to je staré, to je ešte z roku 2015. A čo sa týka tuto, tak presne ja som vám citovala slova inžiniera Jablonického. To, čo mi povedal, pretože ja som nemala prístup, že s kým on jednal, ale keď mi povedal, že tí vlastníci akože mali záujem byť na tých pozemkoch, tak z tých všetkých vlastníkov, z tých piatich, čo sú tam, tak jedna by som verila, že teda jedna osoba akože by chcela tam byť, tých ostatných si myslím, že ani nie. Ale jedna určite, ale akože to je ťažko teraz dokazateľné. Viete, akože by nemohol povedať niečo, ale my to nevidíme. On, keď aj akože niečo vyžiadame, tak on ti pošle správu, ale nepošle ti papier s podpisom toho dotyčného občana. Dobre, ale bez vás zaujímav celý kemp. Takisto aj z obcov sa jednal. A tam je väčšinový vlastník obec, čiže oni museli toto riešiť. Není väčšinový. Obec tam mala stále len polovicu. Vždycky, vždycky, pozor. Ste väčšinový vlastník, alebo bez toho, oni sú tam piati v tej polovičke. Ale oni sú na svojich pozemkoch tam. Obec vždycky mala polovicu. Toto, čo vlastníme, to obec vždycky vlastnila. Viete, viete, oni mali záujem aj o vodnú plochu, my sem chodili všelijakí, nejakí, čo chceli kúpiť vodné plochy, no. Takže boli to cudzí ľudia a odkiaľ sa to dozvedeli? Lebo mi to prípada, aké by vôbec za ten kemp, vôbec nebojoval za tú čas, aby mala kemp chce. Keď sa tam dostali vlastníci, ktorí možno ani nevedeli, že tam mali nejaké pozemky, alebo čo, lebo každému dávali, pokiaľ mal viacero lokalít, tak každému dávali na výber, keď sa pozrieme. A ja mám pocit, že obec za ten kemp nezabojoval. Ja si pamätám, že na obci bola zriadená nejaká komisia, ne? A viem, že sa aj rozprávalo o tom, že obec môže prednosť vybrať. Bola zriadená komisia, áno, ja neviem, tam bolo minimálne 11 ľudí, to je pravda. Tá bola zriadená hneď na začiatku pozemkových úprav a členmi pozemkových úprav boli aj väčšie podnikateľské subjekty, ako sú poľnohospodárske družstvo, Provúd a proste určite ich tam bolo minimálne nejaký nepárny počet, ale či nás tam bolo 11 alebo 15, to už si nepamätám, takže to by sa dalo... No však na tie cesty musela dať, preto aj tie cesty sú dosť úzke, čo sa nám akože vypomstilo. Úplne, keď je polná cesta, ešte nepoviem tie 3 metre, je akože
je postačujúce. Povedzme to, kde sa nestretávajú auta. Ale treba, stalo sa to aj na Tomkoch, kde teda oproti pani Štepkovej, tak tam tá cesta 3 metre zase je príliš úzká na to, aby oni tam majú potom problém. Ono, takto to paušalizovať niečo, čo je v zastavanom území, malo sa to robiť trošku inak, no. Ale ako my není sme od toho, aby sme teda vyriešili pozemkové úpravy, pretože na to bola firma, ktorá musela vedieť, že proste komu má čo dať, jakú bonitu, musela to dať približne v rovnakom, v rovnakej výmere. Dobre, a Ne, to sa netýka scelovania. My sme vymieniali, ale to bolo v roku 2007, ale to sa týkalo, my sme zamieniali taký trojuholník, to ešte bolo pred pozemkovými úpravami, na ihrisku a tam, jak je tá IBVčka, tak tam sme s nimi zamieniali a potom nám zamienial ešte aj tam za tou IBVčkou, čiže on nám dal viacej a potom za to chcel akože jeden stavebný pozemok. On nám vymenil viacej pozemkov a za to dostal vlastne tam, kde má ten pozemok jeden. Jedine, lebo je to, no za čo si dovolím povedať, že by sme mohli preukazateľne pýtať peniaze, tak to je za vodomernú šachtu. Ale akože za to, že keď niekomu zasietujete, že ide mu elektrina, plyn alebo nejaká sieť pred domom, tak neviem, akože či sa bude podieľať na tých nákladoch. No však viete, akože keď sa stretneme, keď bude to stretnutie s pánom Ondrišom, ktoré teda je avizované, ale není stále stanovený nejaký konkrétny termín, tak proste sa ho môžeme na toto opýtať. Hoci teda, keď pravdu poviem, my sme vtedy tie pozemky zamieniali s tým bratom Pavlom, takže vtedy proste on tu vystupoval viac menej, teraz už akože vystupuje ten jeho mladší brat, ten sprav. On je starší? Ale Zuzka. Áno, a Vlado sú dvojičky, ty sú mladší, Juraj starší. Dobre, vy ste s nimi teraz sa bavili? Keď ste išli tie obvodky pozerať? Nie, keď som išla tie obvodky pozerať, on tam nebol. Ja som... Áno, akože dúfam, že som to našla, je to proste, išla som tam takou polnou cestou a z druhej strany, no ale došla som k tomu, tak myslím si, že teda som našla to, čo ste mysleli a ja som jedine tam našla pána Vidoviča, ktorý tam bol momentálne a on teda akože sa vyjadroval k tomu, že teda áno, skutočne to asi oplotili za nejakým účelom, že teda im tam ľudia vyvážali smetie, čo teda, a najmä tí, čo sú pri chatách, potom majú tam zvieratá, niekde sú kone, niekde sú kozy. To im nedáva právo oplotiť si preboha od začiatku. Ja iba hovoríš. Celé natomky, celá krása. Neviem, natomky, pozor. Počkajte, akože to teraz nemôžem povedať, že oni ja iba to, čo som si myslela, že je viac tam dané, čiže pokračovanie toho oplotku toho dreveného, jak je cesta chata odzadu. Dojdete dole na topky, tu sú závaly, polovníci majú. Aha. Ja som tam došla z opačnej strany od... Ja som nerovná biopárku, tam sú úplne nové odpočky, ale to už je na pokoj zahraziať, tam už tá smera nie sa nemá kade pomôcť. No, jak by to on vysvetloval, tak on je ako nejaký koridor z tej, čo je pri ceste, to sú tie drevené oplotky, že odtiaľ potrebuje dostať zvieratá k biofarme. Tak mi to vysvetloval, pokiaľ som to dobre pochopila. Dobre. Čo to mení na veci, že
Ne, ja netvrdím, že sa to dá ospravedlniť. No, že si pamätám, že sa začala kolaudácia, že je tam viacej objektov, že sa to robilo na etapy, nejako. Áno, to akože tam ešte není tá hlavná budova, myslím, skolaudovaná, ale čo sa týka tých nejakých ciest, to tam je skolaudované, lebo to robí špeciálny stavebný úrad. To není stavebný úrad tento, náš. To je špeciálny stavebný úrad, inžinierka Oslojová. A pokiaľ viem, tak z tých piatich stavebných povolení štyri už sú. Ne, my sme nemenili územný plán, pozor. Vy ste povedali, že sa im to dalo do územného plánu, lebo ja si neviem, áno, že my sme naplánovali ústredie lesa biopánu. To sa pýtam, že na základe čoho sme im povolili postaviť tam biopánu, na základe akého zámeru, čo tam bolo vlastne, z čoho obec teda by mala ťažiť. Čo je, to je obec, ne, čo však teraz by tu mám. No tak akože neviem, čo je plusom, zatiaľ tam pestujú len zvieratá, ale oni tam akože majú všetky možnosti na to, aby prevádzkovali nejakú biofarmu, to tam skutočne je, aby tam robili syry, aby tam porciovali nejaké meso, to tam akože vybudované, to tam je. No hej. A máme na obci predložený nejaký ich zámer na začiatku, keď išli do tohoto? Momenty, akože čo sa týka územného plánu, tak určite niekde v tých zadaniach územného plánu to bude. Môžeme mať v dispozícii toto jej... No, samozrejme, vyhľadám to a akože ti to poskytnem. Lebo keď sa stretneme s nimi, áno. Tak aby sme vedeli aj my, čo sa máme chyť. Dobre, v poradku, akože... Zadania to určite bude. A takisto sa môžeme ich dopredu vyzvať, ako to je s tým plotom, tá čierna sa, čo je, lebo my, oni sú takisto, stavná komisia obecne, ja som to nevidel, ja môžem za to povedať. No ja som tam išla len na základe toho, že Marta mi povedala, ale zrejme som tam išla z opačnej strany, ja som nevedela, že... Prosím? Je to veľké úzimo. To, že už je aj zamedzené priepo tam, to vyhovárať sa na nejaké smeti alebo na odpadky jednotlivé... Neviem, ja iba hovorím, že ja som rozprávala s pánom Vidovičom, že ja som nerozprávala. Dobre, tak posúme teda Ondrišovcov. Vlastne platí, ako to je, že proste vyskytlo sa tam nejaké okotenie, nech si to vysvetľuje, alebo sa to dá odstrániť. Bodka. Vojíte, lesy, poria, ľudky kúpovali, ľuďom hovorili tu, že to tam ostane všetko, ako je teraz, to sa nebude oplocovať, lebo každý sa bral, že keď to kúpia, že to oplotia. Nikdy sa to nebudú oplocovať. Pozrite, keď sa to skupovalo, tak to robil Zuzkin otec, tak on by najlepšie vedel, ale určite nemôže vám niekto povedať, že nebude sa oplocovať. Ale si voľa, ale si niekto oplotí, ako povedne. No nemalo by sa to robiť, ale viete, sú, ja neviem, zákon schvaľuje nejaké obory, nejaké, ale ja... Zatiaľ som neprečítala tento zákon, takže ja ho nepoznám. Dobre, posúme sa prosím vás ďalej. Opýtajme sa i, za akým účelom si oplotili kus lesa, vodka. Keď nebudú mať nejaké spálenie, alebo niečo, tak proste je tam odstránenie, dáme odstránenie stavby, o to vybavené. Toto riešime. A takisto poprosíme ten ich pôvodný prvotný zámer pred... aby sme mali k dispozícii, čo sa týka tej biofarmy.
ešte predtým, než si si to dobre stretnutie. Toto by ho poslal. Kedy? Ja nemám. Keď ešte začal dobrý. Dobre, tak prosím, ja poprosím... Však ono je to spracované v takej knižnej podobe, proste určite to tam je, lebo tam, jak keď sa spracoval územný plán, tak sú tam všetky pripomienky, tie veci tam budú, takže... Dobre, tak prosím, poprosíme toto zase. 2006-2007. Predtým, než si my budeme jednať, aby sme toto mali k dispozícii. No však áno, čo tam bude, tak preskenujem a ti pošlem všetkým. Dobre, môžem sa vrátiť svojmu slovu? Tak, spomenuté bolo optika, že by to mala nejakým spôsobom cez nás ísť. Bolo to informácia, že Borský Svätý Jur, Sekule, Moravský Jan nás bude tranzitovať. Ide to od nieka odzadu, alebo otázka znie, že či aj u nás bude už niečo sa robiť z optiky? Peter, na toto budem vedieť odpovedať až 26. Vtedy je vlastne nejaká... Toto je dneskajší mail. To, co som dneska vytlačila, hneď som vás tým informovala, hneď som vás tým oboznámila, ale zároveň dneska v pošte došlo, momentík, územné konanie k tomuto, možno toto bude mať, a viem, že 26. je naplánované toto územné konanie a tam by sa mali dať pripomienky. A týka sa to tejto firmy, ktorá teda oslovovala občanov. Aha, 26. maj o 11. hodine na obecnom úrade v Borskom Svätom Jure. Že zasadačka no nemáme, tak budú v sáli. Dobre, to v tom pohode. Dobre, ďalej som sa... A máš nejaké pripomienky, keby si náhodou, že chcel, tak akože spíš. Prosím ťa. Dobre, dobre. Do tej doby, áno? Tomu sa ešte potom opýtam, aby som predržoval. Potom som chcel poprosiť, ešte niekedy v októbri minulého roku som žiadal o zverejňovanie stavebných, územného rozhodnutia, stavebných rozhodnutí, kolaudačných rozhodnutí a ďalších ešte. Chcel som to podchytiť, keby sme v tomto smere to urobili aj uznesením, aby sme vedeli, čo sa tu deje, či sa to deje v súlade, svojím spôsobom by malo byť na každom stavenisku aj rozhodnutie, že stavba je povolená a pod jakým číslom stavebného úradu. Takže, ak súhlasíte s takýmto návrhom... Osobné údaje sa áno, robia to. Mestský úrad Malacký to treba zrobí viamokom, takže... Teda neznámy, susede neznámy, tak sa to vyvesí na úradnej tabuli. Keď je veľa vlastníkov alebo líniové stavby, to sa robí vyhláškou. Tak by som chcel požiadať, že obecné zastupiteľstvo poveruje obecný úrad zverejňovaním územných rozhodnutí, stavebných rozhodnutí, kolaudačných rozhodnutí, búracích rozhodnutí, aby zverejňovali vždy k 15. nasledujúceho mesiaca. No, v sídle, na webovom sídle obce. Tak, aby toto malo zvlášť sekciu, lebo keď nie, je na úradnej... Nie, vieš, na úradná tabula to je na niečo iné. Toto proste nejaká záložka sa tam pozrie. Takže poprosím dať hlasovať. Dávam hlasovať za prijatie uznesenia, ktoré navrhol pán Holubek. Ďakujem. Zverejňovanie stavebných konaní kolaudačných... Obecné zastupiteľstvo poveruje obecný úrad zverejňovaním územných rozhodnutí, stavebných rozhodnutí, kolaudačných rozhodnutí a búracích rozhodnutí alebo poverenie zverejnej stavby.
vždy k 15. nasledujúceho mesiaca na webovom sídle obce. Dobre, chcel by som požiadať, aby sme sa tu nemuseli takto s týmito mikrofónmi takto podávať, keby sme dokúpili nejakú sadu mikrofónov, aby sme mali aspoň každý druhý poslanec. Tak dva je, to znamená 2, 4, sadu 4 mikrofónov, áno. Myslím, že to nie je taká veľká položka. Tak, čo? A takisto som si, to už je ďalší bod, všimol som si novú bytovku, tieto exponované časti drevené, čo sú podhlady, si vyžadujú už náter. Buď na trede, alebo... No Peter, akože to bolo dané do, na, keď sme robili rozpočet, vtedy sa o tom rozprávalo, že proste tieto podhlady drevené, že by už zniesli proste na tretie, no ale tak neboli na to vyčlenené finančné prostriedky, tak nemôžeš to robiť. No len, dobre, stane sa to, že nám to tam znie a potom to bude väčšia... Nie, ale není to, ale nevyčlenili sa finančné prostriedky, veď sa škakalo, takže... No, takže do budúcnosti asi... si to dáme za svoje, že aha, dobre, tak, lebo v minulom roku boli finančné prostriedky, mali sme na, sme robili dom smútku, ale túto takú veľkú stavbu, na to neboli vyčlenené finančné prostriedky. No, pani kontrolórka mi dá asi zapravdu, že sme sa už párkrát o tom bavili, že by mal existovať fond oprav, kde nájomníci si platia do tohoto fondu oprav a vyčlenujú. Financie. No, to tvoríme, fond oprav no, tvoríme. Tak možno z toho. A ak je málo, tak asi bude treba prehodnotiť výšku toho fondu oprav, lebo inak hovorím. Ja by som navrhoval minimálne zistiť, že koľko by to stálo za opravu. Aby sme vedeli, aké čiastky. To sú nákery len. To z fondu oprav vyhovíme. Dobre, ďakujem za slovo. Mm-hmm. Ďakujem. Zlené nákery môže byť kompletný niekto, prosím. Áno, dobre, takže nakoľko sa nikto nehlási do diskusie, dovolím si ukončiť dnešné rokovanie. Ďakujem vám všetkým za účasť.